Príjemný dobrý večer. Vítam vás v divadle, Slovenskom národnom divadle na druhom pokračovaní diskusnej série Slovenské osmičky, ktorými sa v tomto roku z tého výročia vzniku Československa budeme venovať takým tým osudovým okamihom alebo dejinným okamihom, ktoré sprevádzali nás Slovensko na ceste k samostatnému štátu. No a tento raz pri druhom pokračovaní sa venujeme téme dekády demokracie, ale v podstate dvom dekáda medzivojnovému obdobiu v Československom štáte. Ja som veľmi rád, že ste si našli dneska čas a prišli sem. Možno sa zaujímavé niečo dozviete. A ak zároveň budete mať aj vy nejaké vaše nedopovedané otázky, tak samozrejme na konci budete mať priestor sa opýtať našich vzácnych hostí. A tým by som teraz veľmi rád privítal tu na pódiu. Takže poprítajte prosím vás potleskom historika Dušana Kováča. Večer. Politologa Tomáša Jahelku. A dámu som si nechal na záver pani Jahelka, viete, tu. Moravčíkovú profesorku z Slovenskej technickej univerzity na katedra architektúry. Vítajte medzi nami. Ďakujem. Tak to či to my sám. Ale ak chcete odmoderovať, ja budem len rád. To som vám pomýlil. Takže príjemný dobrý večer ešte raz. My sme sa naposledy venovali téme vzniku Československa, ktoré vlastne v roku 1918 znamenalo aj pre Slovensko vstup do éry, v ktorej sa mohli realizovať ako samostatný národ. A v roku 1928, ktorý je tak trochu predmetom nášho záujmu, sme v podstate oslavovali 10 ročie, čiže jubileum existencie Československa. A ja som vďaka Marine Závadskej historického ústavu sa dostal k takejto zaujímavej brožúrke, ktorá vlastne sa v tom roku 2028 distribuovala na školy na Slovensku a v ktorej mali učitelia návod na to, ako osláviť tých 10 rokov existencie a čo všetko je treba žiakom vysvetľovať. Je to naozaj veľmi zaujímavé čítanie, lebo v podstate mnoho z toho mi pripomínalo to, čo sme my zažívali. Možno mladšia generácia si trochu ešte pamätá za socializmu, keď my sme síce to bolo na príležitosti oktobrovej revolúcie, ale tu na sa vlastne Deň slobody, ako sa volal aj Deň oslav vzniku Československa, mal organizovať na školách lampionový sprievod, napríklad, kde je presne napísané, že ako sa má lampionový sprievod uskutočniť, kadiaľ by sa malo ísť, aké piesne by sa popri tom mali spievať. Dokonca je tu prísaha na československú vlajku. A čo ešte zaujímavé, že sú tu zaujímavé príhody, ktoré sa mali žiakom čítať o tom, o nejakých hrdinských činoch, či už Milan Rastislava Štefánika, alebo je to úsmevná príhoda o tom, ako sa Pavol Rosa Hviezdoslav vracal v roku 1918 z Prahy na Slovensko a zastavil sa na hranici, kde bola tá hranica, ten taký veľký hraničný kameň a vravel, toto tu už o chvíľu nebude. Ako to vy vnímate? Bolo toto ešte po 10 rokoch existencie Československa nutné? Akým spôsobom sa darilo ľudí, obzvlášť u nás na Slovensku, totožňovať s ideou tohto spoločného štátu? Že bolo to už po 10 rokoch existencie, bol ten čas už dostatočne dlhý na to, aby sa Slováci cítili v tomto štáte ako doma? Pán Kováč, na vás sa. No, ja si myslím, že práve tých 10 rokov bolo rozhodujúcich. Keby sme sa vrátili do toho roku 1918, pokiaľ to študujeme na základe archívnych prameňov a spomienok, tak si vieme vytvoriť tú atmosféru, aká bola špeciálne na Slovensku. Myslím si, že rozdiel bol medzi českými krajinami a Slovenskom. Keď hovoríme o Slovensku, tak tam boli veľké problémy. V 18. roku etnickí Slováci, ktorí doma sa rozprávali po slovensky, spievali slovenské pesničky, mnohí neboli pripravení na
zmenu štátu. Viete, boli 10 ročia vychovávaní vernosti svojmu kráľovi, všetkým školou, cirkvami, všetkými cirkvami, ktoré zdôrazňovali apoštolský majestát uhorského kráľa a uhorskej vlasti. My ľudia sme neveľmi imúnni voči akékoľvek propagande, to si musíme povedať a trvalo to dlho. Tam bol samozrejme problém, lebo to, čo mu hovoríme, je formovanie národa. Nechcem teda ísť príliš ďaleko do vedy, ale keď niekto hovorí po slovensky, je Slovák etnicky. Ale aby bol príslušníkom národa, musí sa hlásiť k nejakému programu. A musí byť takým uvedomelým Slovákom. A toto za Uhorska sa nedarilo, pretože Maďari držali opraty vlády pevne v rukách a bránili tomu, aby sa niečo také udialo. No a to bolo treba na Slovensku urobiť. Myslím si, že tých prvých 10 rokov bolo veľmi, veľmi dôležitých. A už v tých 30. rokoch dá sa povedať, že bolo svojím spôsobom Slovensko závodov, že všetci Slováci si uvedomovali, že sú Slováci. Ja neviem, možno, že by sme tam mohli dať jeden ten obrázok. Ja mám z tej mojej prezentácie ten prvý. Poprosíme, kým sa tam objaví. No. Neviem, či to je ono. Nie, nie, to musíme ísť dopredu. Toto je už asi tretí alebo štvrtý obrázok. Dopredu, nie dozadu. Dopredu. Na začiatok. Tá sa... Niekedy v kompiúteroch začiatok a dobre, koniec. Dobre, ďalší obrázok za tým. Toto je, asi poznáte to všetci, to je Ginkgo biloba. A ja mám takú teóriu, ako sa Slováci doformovali ako moderný európsky národ. Slováci sa doformovali ako európsky národ asi týmto spôsobom, že keď sa pozrieme tu na ten základ, tuto, tam sú Slováci, ktorí si uvedomali, že sme Slováci, máme slovenský jazyk, slovenskú kultúru, literatúru a tak ďalej. Ale oni boli agitovaní politickými stranami. A doformovali sa tak, že na tom jednom krídle, kde to máme, tuto, na tom jednom krídle boli tí, ktorí boli autonomisti a hovorili si, že sú tí jediní správni Slováci. A na tom druhom krídle boli tí druhí. Asi by sme si nemali meniť to, povedzme, aj v Rakúsku boli voliči vždy, ktorí volili čiernych, to znamená kresťanských sociálov, neskôr teda dneska je to ľudová strana, a červení volili socialistov. A to nejde o volebné preferencie, ale priamo o pohľad na národ ako taký. Autonomisti boli presvedčení, na rozdiel tých druhých, že oni sú tí jediní správni Slováci, reprezentujú Slovensko. Hlinková slovenská ľudová strana už vtedy hrala úlohu takých tých dobrých a správnych Slovákov. A táto priepasť, vlastne ona pretrváva dodnes v určitom zmysle. A to bol dôsledok toho, že Slováci sa doformovali skutočne ako moderný európsky národ aj po tej politickej stránke na tých takých dvoch krídlach. Tomu sa ešte vrátime aj k tým autonomistickým snahám. Mňa by teraz ale ešte zaujímalo, že z pohľadu vnímania akože občianstva, že som občanom Československa, čo možno zohralo takú najväčšiu úlohu v tomto? Dá sa povedať, a to zase smerujem na vás, keďže ste sa aj venovali dosť osobe Tomáša Garrigua Masaryka, že vnímali už Slováci, rešpektovali ho ako prezidenta, stotožňovali sa ako keby aj s tým pražským, to nazvať vedením, alebo skôr vnímali tú našu Slovensku, ako to slovenské zastúpenie a viac zúvedomovali svoju účasť na tomto štáte cez národnostný motív. Áno, keď ste spomenuli teraz to občianstvo, tak to ja by som povedal, že to ešte súvisí aj s tou vašou prvou otázkou, čo ste dali, keď ste hovorili o tých lampiónových sprievodoch a tak ďalej a tej brožúre, ktorá vyšla v tom roku 28 pri tom 10. výročí. A myslím si, že bolo dôležité a aj to, čo ste spomínali, tie akcie, slúžili tiež k výchove k občianstvu. Totiž to, aby tá mládež aj, a deti
vedeli, čo to je to Československo, za akých okolností vzniklo. A pre ten samotný charakter demokratický Československa bolo dôležité, aby to obyvateľstvo, tí občania získali aj nejaké to demokratické zmýšľanie. A k tomu mala slúžiť aj tá výchova k občianstvu. Je známy taký Masarykov výrok, že dobre, už máme demokraciu a teraz ešte keby sme mali aj tých demokratov. Čiže tá nestačí demokraciu iba zaviesť, to vidíme aj v dnešnom svete, ale ak to obyvateľstvo, tí občania nie sú na to uspôsobení psychicky, svojím zmýšľaním a tak ďalej, tak ťažko tá demokracia sa nejakým spôsobom môže udržať alebo vôbec zaviesť. No a tá vaša druhá otázka bola... Ako napríklad Slováci, ako to Slováci vnímali tú... Vnímali aj toho Masaryka možno ako prezidenta štátu? No, Masaryk požíval všeobecnú úctu, či už na území Čiech a na území Slovenska, by som povedal. A keď navštívil Slovensko, tak vítali ho davy a tak ďalej. Áno? Že, s čím to podľa vás súviselo, že tento mýtus, akože mal on tak, akože priestor na to sa natoľko rozšíriť aj na slovenskom území? Že... No mýtus, no jednak Masaryk samozrejme bol vnímaný ako zakladateľ Československa. V podstate to Československo bolo do veľkej miery, v prážnej miery jeho dieťaťom. Čiže celkom logicky sa stal potom aj prezidentom, vlastne až do toho roku 35, keď odstúpil zo zdravotných dôvodov, keď už bol starý, mal 85 rokov. A čiže tá úcta v tom Československu nebola nejaká vynútená, ale prirodzene pramenila z toho, že toto je človek, ktorý vlastne uskutočnil to Československo. Pani Moravčíková, vás sa chcem opýtať, že vlastne umenie svojím spôsobom sa veľkou mierou spolupodiela na trochu aj na ideológii v štáte, že vlastne ako keby veľakrát bolo v mnohých prípadoch aj veľmi nešťastne využívané, ale zase na druhej strane je aj logické, že pri veciach, kde ide o pekné ideály, sa v podstate stáva nejakým nosným médium aj pre tieto. Bolo to tak aj u nás, že napríklad vnímali to tak umelci, že snažili sa prispieť ako keby svojou mierou k tomu, aby ten štát nejako priblížili tým ľuďom, že teraz fungujeme v niečom, konečne sme sa vymanili z monarchie, sme slobodní, máme demokraciu a že vlastne odrazilo sa to nejako v tom umení a dáme tomu aj v tej architektúre? Určite sa to odrazilo, ja sa sústredím teda najmä na architektúru. Vlastne po vzniku Československa v podstate bolo ako keby programovou úlohou v oblasti teórie architektúry, ale vlastne aj v kruhoch, ktoré boli zodpovedné za realizáciu štátnych budov, verejných investícií. Programovou úlohou bolo nájsť primeraný výraz architektonický, ktorý by zodpovedal vlastne novej realite, novej československej realite. A tento sloh, alebo toto snaženie sa zvykne označovať ako československý národný sloh. V podstate to bola línia alebo názor architektonický, ktorý vychádzal z kubizmu, z českého kubizmu, ktorý sa takým spôsobom, by som povedala, transformoval do ľudovejšej architektonickej reči. Bol založený na veľmi výraznej expresívnej ornamentike. Boli to väčšinou kvádre a valce, také elementárne geometrické útvary a charakteristická farebnosť, taká okrovo biela, o ktorej sa predpokladalo alebo ktorá v ráji vychádzala z nejakej ľudovej tradície, z ľudového staviteľstva. Bol to však, myslím si, keď sa na to pozeráme spätne, že to ozaj bolo čisto v podstate také umelé snaženie o vytvorenie nejaký umelý konštrukt, o vytvorenie proste štátneho reprezentačného slohu. Pravdou však je, že to bol pomerne úspešný tento pokus a že v takomto názore sa vlastne v prvej desiatke rokov existencie Československa postavilo obrovské množstvo budov, jednak úrady, rôzne vládne budovy, ministerstva, teraz myslím v celej Československej republike, najmä v centrách, ako bola Praha, Bratislava, ale trebárs aj Podkarpatská Rus, to znamená Užhorod alebo Mukačevo. Rovnako ako tieto verejné inštitúcie, to boli aj trebárs školy.
Spomínala sa tu propaganda v oblasti školstva. Samozrejme, architektúra škôl neostala vôbec bokom, dokonca práve pri príležitosti výročia 10 rokov existencie republiky bola vlastne tá kampaň výstavby výročných jubilejných škôl, takzvaných veľmi charakteristických, zase tá architektúra čerpajúca z toho národného slohu. Také školy sa stávali v podstate po celej republike, sú veľmi ľahko dodnes rozpoznateľné práve kvôli tomu, tej ich forme. A súviselo to samozrejme aj s tým, že školstvo vlastne hralo dôležitú úlohu aj vo vzťahu k tomu, že aj v bývalom Uhorsku si maďarská vláda veľmi dávala pozor na to, ako budú vyzerať školy. A tiež to bolo spojené s architektonickým slohom. A tie deti, alebo teda tá mládež sa v podstate infiltrovala tou národnou otázkou už v tých školských laviciach, výzdobou, koncipovaním priestorov. A to isté sa vlastne dialo aj v tom, vlastne v Československu. Ja len tak, aby sme si možno vedeli predstaviť, že je tu v Bratislave niečo také, že signifikantné, že toto je to, že nejaké budovy, aby si to možno aj ľudia vedeli. Určite áno, ako keď som teraz spomenula to Uhorsko, tak najsignifikantnejším je trebárs nedaleký Modrý kostolík a gymnázium na Gröslingove, čo je typický prejav toho maďarského alebo uhorského vlastne ideológie uhorskej vo vzťahu k budovaniu školských stavieb. Potom z tých novších, trebárs rovnakej ulici, základná škola, tuším Gröslingova 48 od architekta Krupku, od architekta Kropačka, to je zase jedna z tých línií práve tých jubilejných škôl, takže našli by sme ešte aj ďalšie, aj tie názvy boli, to bola škola Milana Rastislava Štefánika, na Palisádoch bola škola Hodžová a prosto vždy sa to viazalo k nejakým dôležitým postavám a samozrejme tomu zodpovedala aj tá architektonická stránka. My sme vlastne hovorili o tom, že Slováci vstúpili do toho štátu keby veľmi náhle, v podstate aj strany, ktoré u nás fungovali ešte v rámci Rakúsko-Uhorska alebo ešte cez prvú svetovú vojnu, väčšina vstúpila do pasivity, pretože nemohla vlastne v Rakúsku, alternatíve v Uhorsku sa snažiť o nejaké samourčovacie právo, pretože by to bolo hneď vnímané ako vlastní zrada. Ale v podstate zrazu oni vhúpli do úplne nového priestoru, kde v samostatnom štáte sa uchádzali aj o hlasy voličov a vlastne vznikli tu nejaké slovenské strany, ktoré mali veľmi silný vplyv na to, ako to fungovalo. Čím podľa vás, lebo v podstate na Slovensku to boli také dve hlavné subjekty, jednak Hlinková, Slovenská ľudová strana, potom vlastne boli agrárnici, kde figuroval Milan Hodža zo Vávrom Šrobárom a potom tu boli ešte sociálni demokrati. V čom podľa vás, alebo ako oni vplývali na slovenského voliča, alebo ešte možno z opačnej strany, že bol ten záujem, alebo začali žiť ľudia na Slovensku tým, že sa začíname zaujímať o politiku, a začíname sa zaujímať, že kto nás reprezentuje a čo vieme pre seba dosiahnuť cez politiku, že bolo to také, že hneď sme pochopili tú demokraciu, alebo sme najprv ani nevedeli, čo sa deje a ľudia nechodili k tým voľbám. Lebo dnes je v podstate zažívame tiež to, že tá účasť v tých voľbách nie je príliš vysoká. Že ako to bolo vtedy? Že bolo také obrodenie zrazu, že môžeme sa prejaviť tak? Áno, myslím si, že to išlo pomerne rýchlo. Hoci tie prvé mesiace, možno, že aj prvý rok, bol problematický, pretože tu existovala stále určitá, jak som spomínal, taká nostalgia tým štátom. Ľudia sa nevedeli zorientovať. Dokonca boli také problémy, som hovoril s jedným pamätníkom, ktorý ako ešte dieťa, jeho otec bol učiteľ na Spiši, Slovák, no ma hovorí po slovensky. A bolo treba podpisovať vernosť republike. Chodili za ním jeho kolegovia, hovorí, nepodpisuj, lebo to nebude dlho trvať a ty prídeš o chleba. Aby sme pochopili tú dobu, ale počasie začali ľudia si uvedomovať, že ten štát tu je, že on je stabilný a začali ho viacej vnímať. A samozrejme všetky politické strany sa uchádzali o svojho voliča. Spomínali ste, že teda v prvom období boli pomerne silní aj sociálni demokrati ešte. Potom na Slovensku už tí sociálni demokrati takí silní neboli. Sociálna demokracia sa rozštiepila, boli tu komunisti. V komunistickej strane bolo veľmi veľa príslušníkov menšín. Nemcov, Maďarov.
Ale čo bolo dôležité, je to, že počase si ľudia začali uvedomovať, že oni sú občania, že oni volia. V Uhorsku, na rozdiel od, povedzme, Rakúska, kde už od roku 1907 v rakúskej časti monarchie bolo všeobecné volebné právo, v Uhorsku malo volebné právo podľa odhadov asi 5 alebo 6 % obyvateľov. Čiže ľudia boli v podstate apoliticky, o ničom nerozhodovali. A dôležité bolo, že mali to volebné právo aj ženy. To bol jeden z prvých štátov, kde dostali ženy volebné právo a mohli to uplatniť aj na komunálnej úrovni. A tam to videli oveľa lepšie, ako to funguje, pretože na tej celoštátnej úrovni sa to tak všetko nejako stratí. Ale na komunálnej úrovni volili si svojich ľudí, svojich zástupcov, svojho starostu. Takže začali byť naozaj tak politicky aktívni. A to prvé 10 ročie tých rokov, 28, je už zrejme to obdobie, kedy to občania zažívali naplno. A kedy sa aj začali už určité problémy, tak neviem, keď hovoríme o roku 28, prvý problém začal už 1. januára 28, keď Vojtech Tucha napísal ten svoj známy článok v novoročnom čísle Slováka 10 rokov od Martinskej deklarácie, kde tvrdil, že po 10 rokoch od Martinskej deklarácie nastane tzv. Vacuum juris, čiže prázdnota práva, kde všetko, čo v tomto štáte je, ústava, všetky inštitúcie prestanú fungovať podľa jeho názoru, pretože pri Martinskej deklarácii vraj podľa jeho názoru bola prijatá tajná klauzula, že po 10 rokoch Slováci dostanú slovo a budú sa môcť vyjadriť k tomu, či chcú byť v Československu, nechcú byť a z akých podmienok. Takže táto aféra rozbúrila hladinu, rozštierila hladinu v celej Československej republike. Tuka potom bol neskôr súdený. Dokázalo sa mu, že vlastne je aj v službách maďarskej vlády ako agent. Dalo by sa o tom hovoriť strašne veľa. Chcem to posunúť ďalej, lebo toto je zaujímavé. Vlastne v tom roku 1928 došlo presne k tejto veci, že už aj predtým vlastne Slováci keby trochu dávali najavo, že tá autonómia, tie autonomistické chuťky existovali v slovenskej tom v niektorých stranách politických, treba takto povedať, lebo nebol to jednotný názor na politickej scéne, ale možno moja otázka by smerovala ovplynilo to nejak vzťahy Česká a Slovenska, akože dokázalo tam vraziť nejaký klin medzi Slovákov a Čechov, možno ten rok 28 práve aj vďaka tejto afére s Vojtechom. Tuchom, alebo že či Češi zrazu začali vnímať to, že áno, máme za sebou tých 10 rokov, ale toto by mohol byť do budúcna vážny problém. Pardon, mohli som poprosiť, keď sme hovorili jeden ten obrázok, máme tam Bélu Tuku, aby sme ho videli, keď o ňom hovoríme. No, to bol taký pán s takou hrivou bielou. No, to je Vojtech Tucha, asi ho všetci poznáte z iných. A keď dáme ďalší obrázok za ním, tam bude podstatná časť toho jeho článku, ktorý hovorí, že vlastne by znovu mali robiť Slováci rozhodnutie, mali by uplatniť samourčovacie právo. Takže to ešte možno vlastne na dovysvetlenie je treba podať informáciu, že v podstate akoby oficiálny dokument Martinskej deklarácie, ktorá bola podpísaná 30. októbra v Martine, keby také niečo asi zrejme neobsahoval. Tam to vzniklo na základe tých dohadov, pretože Martinskú deklaráciu museli spätne upravovať, keďže od Milana Hodžusa vlastne všetci si signatári tej deklarácie dozvedeli, že už bola vyhlásená republika a niektoré veci bolo treba dodatočne zmeniť. Ale v podstate tam vzniklo taký mýtus, že boli... To vzniklo trochu inak. Je pravda, že v Martine v žiadnej deklarácii nie je nejaká tajná klauzula. Ani sa tam nehovorí o žiadnych 10 rokoch. Tuka na Martine nebol. Ale na druhý deň, 31. oktobra, zostal tzv. Výbor, teda uši výbor tej slovenskej národnej rady.
vtedajšej a oni tam potom debatovali, čo ďalej, ako. Dobre, deklaráciu sme prijali, čo ďalej. A tam hlavne zo strany Emila Stodolu bol prednesený názor, že Slováci vždy bojovali za autonómiu a že by tú autonómiu mali ďalej žiadať. Väčšina ľudí ho zastavila, povedala, teraz nie je vhodná doba. My by sme tú autonómiu mohli vlastne prepáliť a nevieme, čo by sa stalo, keby tu bola autonómia, bolo by to nejaké referendum. Ale prijali tam také, taký záver, žiadnu tajnú klauzulu, že možno, že po 10 rokoch by sme mali ako všetci spolu túto otázku tvoriť a potom ju znova predebatovať. To sa tam povedalo, je to aj v zápisnici. Tuka to od niekoho musel počuť, pretože on tam nebol. Takže sa toho chytil a nazval to tajnou klauzulou. Žiadna tajná klauzula nebola. Problém bol iný. Problém bol v tom, že Andrej Hlinka, ktorý na Martinskej deklarácii bol, nebol za prijatie autonómie v oktobri 30. O niekoľko mesiacov na to, že ho podnietil jeho osobný priateľ František Jehlička, ktorý už bol v maďarských službách, išiel s memorandom francúzskym do Paríža žiadať pre Slovákov samourčovacie právo. Čo bolo vlastne proti Československu? V Paríži nepochodil, tam ho nikto neprijal. O tom by ste dali historky rozprávať, čo sa tam všetko dialo. Nechcem to tu na... Ale on sa vrátil do Československa. On porušil to, čo sa Martine dohodli. Ale on potom, aby teda zahladil, bol zavretý, bol a oslobodený bol až po voľbách, keď bol zvolený za poslanca, začal oficiálne predkladať sa svoju stranu požiadavku na slovenskú autonómiu. Čiže to bolo pre neho také si čestné východisko, že teda nepôjdem si do Paríža, ale idem to žiadať tu na tejto pôde. A tak vlastne ľudáci urobili z autonómie svoju vlastnú agendu, svoj politický kapitál a tých ostatných ako keby odtlačili nabok. A o tomto sa vlastne potom celú dobu debatovalo. Tak a k tomu sa ešte vrátime, k tomu vyvrcholeniu týchto debát, ale teda aby sme sa posunuli k tomu názoru z Čech. Ako to vnímali Česi? Možno aj ten 28. rok, túto aféru s Vojtechom Tuchom, ale možno aj tie snahy predtým, ktoré boli tam. Niekoľkokrát sa hlavne ľudovci snažili legislatívne to nejako dostať na pretraz aj do Národného zhromaždenia, teda do parlamentu, ale vždy nejak neúspešne, že to bolo nejak ignorované. A toto bolo také asi prvé také väčšie vyvrcholenie, ktoré vlastne malo aj nejaký trestnoprávny dopad v podobe toho 15-ročného väzenia pre Vojtecha Tuku. No áno, táto Tuková aféra 28 bol najväčší taká politická kauza, najväčší politický proces do tej doby. Ale ja by som sa, ak dovolíte, trošku vrátil vlastne aj k tomu, čo bolo povedané, alebo ak ste sa pýtali ešte aj pre tú otázku o tých politických stranách a o tom politickom vývoji v tom prvom 10-ročí. Vy ste spomínali nejaké strany. A treba povedať, že ako ste aj povedali, na tom území Slovenska, respektíve ešte predtým Horného Uhorska, nefungovali nejaké slovenské politické strany, prípadne boli v pasivite. Slovenská národná strana, alebo potom fungovala aj Slovenská ľudová strana, v ktorej bol Hlinka. A keď vzniklo Československo, tak tá situácia na území Čiech bola z politického hľadiska, aj kultúrneho a iného, úplne odlišná. Tam fungovali normálne politické strany, boli kultúrne, politické elity a tak ďalej, čo na Slovensku bolo skoro vôbec nebolo. No a tie strany, ako bola sociálna demokracia, národná demokracia, agrárnici a tak ďalej, to boli celorepublikové, to boli československé strany, ktorých volili aj voliči na území Čiech, aj na území Slovenska. Prvé voľby boli v roku 1920, ktoré vyhrala sociálna demokracia pomerne výrazne. To súviselo aj s tým, že po vojne bola veľmi ťažká hospodárska situácia, ľudia boli nastavení tak ľavicovo, dá sa povedať. Hlavne boli ekonomické problémy, čiže celkom logicky vyhrala tá sociálna demokracia. Čo bola typická, alebo špecifická, alebo iba slovenská strana, bola Slovenská ľudová strana, ktorej predsedom bol Hlinka. Plus boli tam ešte ďalšie osobnosti, ako Ferdi Žuriga, ktorú si potom tiež neskôr môžeme spomenúť. No a samozrejme, potom do tejto strany sa dostal aj spomínaný Béla Tuka, trochu neskôr. Ako sa tam dostala, tak ďalej, to je tiež veľmi zaujímavé. Môžeme si prípadne o ňom niečo ďalej, alebo viacej povedať. No a v tých prvých voľbách 20.
táto Slovenská ľudová strana, od roku 25 sa potom volala Hlinková Slovenská ľudová strana, išla ešte do volieb spoločne s českými Lidovcami, s Československou stranou Lidovou. No a vyskala nejakých 17% v tom celorepublikovom merítku. Ďalšie voľby boli potom v roku 25, kde sociálna demokracia výrazne stratila, vyhrali agrárnici. A z toho dôvodu najmä, ako tu spomínal aj pán doktor Kováč, že v 21. sa oddelila od sociálnej demokracie komunistická strana Československa. A čiže ono, ten výsledok, že sociálni demokrati plus komunisti bol zhruba taký, ako v tom roku 20, čo sa týka počtu hlasov, ale avšak dve tretiny pripadli komunistom a zhruba tretina tým sociálnym demokratom. No, k tej otázke toho autonomizmu. A ako bolo povedané, Hlinka od samého, alebo úplných tých začiatkov Československa, tej Martinská deklarácia a tak ďalej, nehovoril nič o autonómii. Aj pri tej Martinskej deklarácii jasne sa vyslovil pre československú orientáciu. Ako aj všetci ostatní predstavitelia všetkých tých politických prúdov vtedy na Slovensku. A bolo to spomínané meno František Jehlička, čo bol katolícky kňaz, profesor. A ako sa neskôr ukázalo, podobne ako Tuka, bol tiež v maďarských službách. No a tento, a väčšina historikov hovorí, že tento Jehlička nahovoril potom aj Hlinku, aby sa vydal na tú túru, na tú cestu do Paríža, na mierovú konferenciu. Išli tam obklukov cez Polsku a tak ďalej, tam si vybavili falošné československé pasy. Polský pas mal na meno Berger. Samozrejme, keď prišli do Paríža, tak tam miestne orgány policajti zistili, že to je falošný pás, takže povedali mu, ešte mohol byť rád, teda, že ho tam nezatkli alebo čo, tak povedali mu, že vyhostili ho. A keď sa vrátil, Jehlička sa už pre istotu do Československa nevrátil, ostal rovno teda v maďarských službách v zahraničí a Hlinka bol internovaný teda v Prahe na Mírove a potom ešte na ďalších dvoch miestach. No, niekedy môžeme počuť, že ako Hlinka hrozne trpel a za Uhorska, aj za Československa. Akože trpel z časti, ale raz som videl takú diskusnú reláciu a tam niekto hovoril, že za Uhorska, teda Hlinka sedel vo väzení v Segedine ako politický väzeň a že to bolo hrozné väzenie, kde tam bol s vrahami a násilníkmi na celé. No to nebola pravda, akože to bolo celkom také pohodlné väzenie, kde v podstate aj neviem, pizzu by si mohlo byť na dnešnej dobe, čiže mohli tam byť návštevy a tak ďalej. Jedlo si mohol donášať zvonku. A takisto aj tá internácia v tom Československu, v tom Prahe, to nebolo väzenie. Dostal k dispozícii byt, kde mal svojho sluhu, nosili mu jedlo z reštaurácie a tak ďalej. No a potom, ako bolo povedané, vlastne po takých, možno pol roku, a sa stal poslancom Národného zhromaždenia a teda bol pripustený na slobodu. A k tomu Tukovi teda ešte pár vied. Tuka sa narodil v roku 1880 na Pihargu, čo sú dnešné Štiavnické Bane. A v podstate bol, môžem označiť termínom, že Maďaron. Čiže pôvodom mohol byť Slovák, ale bol to pomaďarčený Slovák. A bol profesorom práva, právnej filozofie a politických vied, čiže bol to človek vzdelaný. Pôsobil ako úradník na nejakom policajnom úrade, potom pôsobil ako profesor tohto práva ešte tu v Bratislave na Alžbetinskej univerzite. No a keď teda vzniklo Československo, on sa nachádzal tu, tak ten Tuka rozmýšľal, že čo teda bude robiť ďalej. A zrazu, keď mal 40 rokov v 1920, tak si uvedomil vlastne, že on je Slovák. Aj keď v tej dobe v podstate ešte nevedel skoro ani slovensky, až neskôr sa učil slovensky a o tom kolovali také rôzne vtipy, že ten Tuka nevie tú slovenčinu, vlastne nikde nejak dobre neovládal. No a nejakým spôsobom zistil, že keď sa dá dokopy s Hlinkom, tak je možné prostredníctvom tej požiadavky autonómie uskutočniť maďarské revizionistické požiadavky. Ako bolo spomenuté, ako hovoril pán doktor Kováč, neskôr vysvetlilo počas toho súdneho procesu v 28. a ešte neskôr až v 50. rokoch sa to potom potvrdilo archívnymi výskummi,
že naozaj Vojtech Tuka bol v službách teda maďarskej iridenty, teda bol vlastne platený agent, ktorý mal pracovať na tom, aby sa rozbilo Československo a územie Slovenska bolo pripojené k Maďarsku. A Hlinka, žiaľ, nechal, teda bol do veľkej miery ovplyvnený práve Tukom, imponoval, Tuka imponoval svojim, jednak tým, že bol tým svojim katolicizmom, bol teda praktizujúci konzervatívny katolík, zároveň bol profesor, čiže bol vzdelaný človek a to Hlinkovi imponovalo, podobne ako mu to imponovalo v prípade osoby toho spomínaného Jehličku. No a teda Tuka svojou šikovnosťou si dokázal získať Hlinkovú náklonnosť. Tuka sa stal šéfredaktorom časopisu Slovák, čo bol vlastne periodikum, stranické periodikum Hlinkovej slovenskej ľudovej strany. No a až nakoniec, teda v tom 28. Tuka prišiel s tým známym článkom hneď 1. januára, ako to bolo spomínané, že prestáva platiť ten právny poriadok a vlastne Československo ako také a Slováci majú teraz si povedať, že čo ďalej, čím budú pokračovať v tom štáte, v tom Československu, alebo nastane nejaké iné štátoprávne usporiadanie. Samozrejme, to bolo vnímané ako vlastizrada. Ešte potom zašaloval poslanec Národnej demokracie Milan Ivanka a na základe toho bol potom ten súdny proces. Ono, tento Ivanka sa snažil Tuku akým spôsobom vyprovokovať už počas tých 20. rokov, keď napísal o ňom viacero článkov, kde už o ňom hovoril, že vlastne je v službách tej maďarskej iridenty a tak ďalej. Boli to články na hrane a ten Ivanka ako keby stále čakal, alebo teda aj naozaj čakal, že ten Tuka ho bude žalovať a nejakým spôsobom sa teda tá vec dostane na pretras. Ale Tuka sa tako, že bol ticho, prípadne nejaká odpoveď v tom Slováku nejaká bola, ale aj keď uverejnil v to Vacuum Juris ten článok, to 28., tak Tuka sa nejak nehrnul do nejakého súdneho sporu, až ten Milan Ivanka ho teda zažaloval. Ten následný potom súdny proces mal teda taký výsledok, ako bol povedané, že dostal 15 rokov. Ja sa som opýtal, ale naozaj, že veľmi krátko, alebo máme tu, ja som sa ešte presunúť, ale naozaj to, že som sa pýtal, že otriaslo to nejako vzťahmi medzi Slovákmi a Čechmi, pretože v podstate je známe, že aj celý tento prípad spustil to, vtedy na veľmi krátke obdobie bola vlastne Hlinková ľudová strana aj vo vláde. Áno. A oni vlastne hneď po vynesení rozsudku hneď v krátkej dobe ohlásili vystúpenie z vlády. Vlastne naozaj v tom čase to muselo byť vnímané ako veľká politická... Áno, to bola veľká kauza. Bola to veľká politická kauza. Že ako to vnímali z tých Čiek? Vieme nejak na toto dostať nejakú odpoveď? No, ak môžem, pokúsim sa to povedať krátko, lebo to je znovu zložitá otázka, ale v čom bol problém? Problém bol v tom, hovorili sme o Tukovi. To bol jeden príklad politickej kariéry. Keby sme teraz zobrali dejiny ľudovej strany, a treba povedať, na našu hanbu historikov, my nemáme solidne spracované dejiny Hlinkovej slovenskej ľudovej strany. Doterajšie dejiny sú také, sú to dejiny Hlinku. Hlinka toto povedal, toto napísal, ale Tuka je jeden z ľudí, ktorí vstúpili do tejto slovenskej ľudovej strany, ale predtým bol v maďarskej kresťanskej sociálnej strane. A takých tam bolo veľa. Keby sme išli do regiónov, všade. Tí potom zrazu sa cítili byť Slovákmi a oni ovplyvňovali aj poza Hlinku robili mnohé veci, ktoré ani Hlinka nevedel. A to boli ľudia, ktorí vnímali, že Československo, že Slovensko vlastne je okupované Čechmi. Oni hovorili tak, Slováci sú dobrí, oni chcú byť v Uhorsku, ale Česi okupujú slovenské územie. A u týchto ľudí, keď aj sa stali Slovákmi, mnohí asi aj presvedčenými, ten český, protičeský resentiment tam zostal. To cítenie ako protičeské, ako u nich zotrvávalo. A problém je asi v tom, že problém slovenskej autonómie bol problém slovensko-slovenský. Pretože Hlinka ju začal presadzovať v Národnom zhromaždení a tie celoštátne strany, agrárna, spomínali ste, sociálne demokrati, tie boli proti. A väčšina českých politikov, treba povedať, oni nadržali tým, povedzme, centralistom. Áno. Ale keby ten problém nebol slovensko-slovenský, konfliktný, že by Slováci, ako povedali si v Martine, vystúpili spoločne, to by bolo celkom
niečo o inom. A takto vlastne z českej strany to vnímali ako vlasti zradu, že vlastne sa Slováci chcú otrhnúť, ako sa neskôr otrhli. Takže to vnímanie bolo také negatívne. Žiaľ Bohu, potom to pretrvávalo, keď vznikol slovenský štát v oveľa intenzívnejšej podobe. Je to zaujímavé, že vlastne ten, to vnímanie, to, čo sa možno kedysi cítilo smerom k Budapešti, sa zrazu akoby otočilo na tú Prahu. Veľa to súviselo asi aj v tom, že po vzniku Československa sme na mnohých úrovniach v štáte, či šlo o učiteľov, ale aj iné vlastne odbory museli, dneska sa bude taký moderný výraz, že nahajrovať ľudí z Čiech, lebo na Slovensku by to nemal to robiť. A do veľkej miery to platilo aj v umení, ale v podstate aj napríklad v architektúre. Vnímali to tam ľudia tiež tak, že teraz nám tu nejakí ľudia z Čech prišli vystavať mesto a oni to robia a im je jedno, ako to bude vyzerať. Ako to bolo vnímané v tých 20. rokoch? Lebo predpokladám, že väčšina aj architektov, ktorí začali navrhovať a stavať tu na Bratislave, boli najprv vlastne architekti z Čiech, z Prahy, kde v podstate existovala nejaká škola, kde sa to dalo reálne nejako vyštudovať. Čiže ako to bolo v tomto smere? Určite tie animozity boli samozrejme v každom odbore a architektúru nevnímajúc. Aj keď zase ja by som nepovažovala tú slovenskú časť krajiny ako nejakú zem bez nejakej elity, či už v oblasti umenia, alebo architektúry, alebo akokoľvek. Takže tá scéna skôr bola taká, že boli tu architekti, ktorí pochádzali zo slovenského prostredia, teraz myslím čiste teritoriálne, nemyslím to vôbec etnicky, a študovali v rôznych končinách, ťažiskovo samozrejme v Budapešti, pretože to bolo hlavné mesto ich rodnej krajiny. Niektorí vo Viedni, niektorí v Nemecku. Tí predstavovali akúsi skupinu, by som povedala, toho takého domáceho v zmysle treba prešpurského, keď hovoríme o Bratislave. A potom boli tí, ktorí prišli po roku 1918. V oblasti architektúry to boli ťažiskovo úradníci, ktorí prichádzali na ministerstvo verejných prác s tým, že boli vyštudovaní architekti a ich úlohou bolo vlastne navrhovať alebo zhostiť sa navrhovania verejných stavieb. To znamená, tak ako som už spomínala, tie školy, úrady, týkalo sa to do veľkej miery aj nájomných bytov, napríklad Bratislava je plná obytných štruktúr zo začiatku 20. rokov, ako sú domy legionárov alebo domy bankových úradníkov, takých domy, ja neviem, železničiarov a čo ja viem, proste rôzni zamestnanci štátnej správy mali to privilegium, že pre nich sa stavali nájomné domy a tie domy 99% navrhovali architekti, ktorí sa do tohto mesta alebo do tejto krajiny dostali po tej vlastne politické alebo k tomu pre štátnej administratívnej línii. Samozrejme, že to vyvolávalo konflikty. Tí domáci architekti, ktorí tu trebárs mali už svoju architektonickú prax ešte pred vzniku Československa, tak pochopiteľne by tiež boli mali záujem o takýto typ zákazok. Boli prakticky odkazaní len na súkromné investície a na súkromnú klientelu. A protestovali proti tomu, sú známe niekoľko listov, ktoré adresovali jednak na ministerstvo, ale aj rôznym architektonickým združeniam, ktoré sídlili v Prahe, že teda už ďalej sa to takto nedá, požadujú, aby boli architektonické úlohy zadávané rovnomerne do všetkých proste regiónov Československa. Podpísali sa pod to aj architekti, ktorí pôsobili práve už na území teda dnešnej Ukrajiny, trebárs v tom Užhorode alebo v Mukačeve. Takže to napätie samozrejme tam bolo prítomné, ale možno, teda nie, že možno, určite nebolo takým dramatickým animozitám ako v tom politickom svete, tam určite nedochádzalo. A tak je známy prípad, napríklad minimálne, ja som čítal, keď sa v Bratislave stávalo nákupný dom Baťa, že v podstate boli veľké ohlasy a veľa sa v tej dobe o tom žartovalo, že ľuďom ani tak neprekáža to, že to bude zakrývať vstup do mesta cez Michalskú bránu, ale že to práve robí architekt z Čiech, že vlastne
Si myslím, že v tomto prípade to bol taký typický fenomén toho prieniku developerského úsilia do konzervatívneho prešporského prostredia. To zažívame presne to isté dnes, že väčšina starousadlíkov sa nevie vyrovnať s tým obrovským nárastom stavebnej výstavby, s ktorým je Bratislava konfrontovaná v aktuálnej dobe. Takže toto je typicky vyhrotený spor medzi starousadlíkmi, to znamená reprezentantmi v podstate ešte Bratislavčanov a Prešpurákov, ktorí boli zviazaní s Uhorskom, buržoázia, či už, ja neviem, nemecká, alebo maďarská, alebo od slovenskej sa ťažko dalo hovoriť, ktorá protestovala proti kapitálu, ktorý ničil vlastne jej historické jadro. Ja by som toto nejak národnostne zrovna nevidela, lebo práve by, ako na obranu toho sporu, že Československé, že tu vlastne neexistoval, pretože napríklad pamiatkový úrad vtedajší, ktorý v podstate bol kompletne v rukách vlastne českých intelektuálov, tak ten rovnako bránil tej výstavbe a vlastne inicioval celú sériu zmien, ktorú musel architekt Vladimír Karfík urobiť, aby ten dom teda nejak... Ja som to skôr ako dával taký príklad, ako takého, že čo vlastne sa vtedy riešilo aj v rámci tejto úrovni. Na druhej strane je treba povedať aj to, že Bratislava bola v podstate do roku 1918 skôr provinčným mestom, keďže tie hlavné ako keby sídla boli Viedeň a Budapešť, že zrazu vlastne po roku 1918 aj potom ako sa sem presídlila vlastne to ministerstvo pre správu Slovenska, ako keby začalo sa meniť na metropolu v tom správnom význame slova, až vlastne tá výstavba začala toto mesto meniť na moderné mesto na pomery tej doby, že v podstate za tých úvodných 10 rokov sa dalo, aj tuším sa vtedy dosť o tom písalo v tamojších médiách, aj európskych, že začína v niečom v rámci tých vízií a toho, ako sa začína rozmýšľať nad tou architektúrou, že predbiehala v niečom aj možno Viedeň a možno aj to bolo zásluhou práve toho, že tí ľudia, ktorí sa prišli aj z Čech, boli možno inšpiráciou, že už oni mali trošku väčší kontakt s inšpiráciami, či už z Francúzska, alebo bolo to tak? Alebo? Nechcela by som to takto interpretovať, lebo toto je podľa mňa veľmi stereotypná interpretácia, ktorá pretrváva ešte z 80. a 70. rokov minulého storočia, že moderná architektúra sa do Bratislavy dostala cez Prahu. To nie je pravda. Tá príprava na výstavbu vlastne moderného mesta sa odohrala v podstate ešte na prelome 19. a 20. storočia. V tom období vlastne bratislavskí mešťania v podstate zadali zhotovenie prvého regulačného plánu mesta, čo bol veľmi, by som povedala, na tú dobu up-to-date dokument, na ktorom 10 rokov pracoval významný maďarský profesor, urbanista Antal Paloci. Ten regulačný plán vlastne bol na úrovni plánov, ktoré sa v tom čase vyhotovovali v iných európskych metropolách, takže Bratislava bola veľmi dobre pripravená na to, čo nastalo. A dalo by sa to priam povedať, že tí mešťania vtedajší museli mať nejaký, ja neviem, šiestý zmysel, že jednoducho cítili, že sa niečo takéto odohrá, pretože tým plánom sa v podstate riadila výstavba mesta a vlastne celú Československú republiku, lebo neboli schopní žiaden iný nový plán vygenerovať napriek súťažiam. Takže nevidela by som to, že to prišlo niekde implantované zvonku a dokonca aj to povedomie o modernej architektúre si myslím, že ťažiskovo v tej spoločnosti vlastne presadzovala tá stará elita. To boli židovskí podnikatelia, ktorí boli v podstate asi najakčnejší z pochopiteľných dôvodov, ktoré by tu páni vedeli rozprávať, že prečo zrazu sa cítila práve táto komunita sebaisto a vrhala sa do rôznych podnikateľských zámerov a naozaj poznačila to mesto výstavbou moderných budov, pozývala na to takmer výhradne architektov, buď zo židovského prostredia, alebo nemecky hovoriacich maďarských architektov, to znamená tých, čo v Prahe ani neboli, neštudovali, študovali v tých metropolách, čo som už predtým spomínala. Samozrejme, že ten český vplyv sa nedá obísť, bol ohromne výrazný, najmä cestu oficiálnu štátnu líniu, ale aj pôsobením významných osobností práve v tých úradoch. Trebárs aj hlavným architektom mesta bol Eugen Barta, ktorý bol vlastne vyštudovaný v Čechách. Mal tam kontakty a proste symbolizoval práve to myslenie
pražského funkcionalizmu, keď to tak môžeme nazvať. Takže bolo to veľmi komplexné, zaujímavé prostredie a rozhodne vedelo konkurovať treba z Viedni, ktorá v tom období v podstate bola mestom v kríze, dá sa povedať. To, o tom to nemôžeme hovoriť, že predčilo Viedeň. Je taký veľmi pekný sprievodca po Slovensku, ktorý vznikol, tuším, v 34. roku ho vydali. Columbus in the Slovakia sa volá a tam píše ten jeho autor, že nepozná žiadne iné mesto, kde by v priebehu jedného roku dokázali zbúrať toľko ulic a postaviť nové, ako sa to deje práve v Bratislave. Takže naozaj niečím bola výnimočná. V podstate, to, čo sme teraz rozprávali, súvisí aj s tým, že po roku 1918 prišiel strašný impuls v rámci existencie v novom štátnom útvare aj na ten rozmach a nielen teraz v rámci výstavby, ktorá bola veľkým jednou veľkou ako keby oblasťou, kde sa mohol štát realizovať. Koniec koncov otvorili sa dvere pre zahraničných investorov. Štát vyčlenil isté množstvo investícií, ktoré malo ísť práve na rozvoj aj sem na Slovensko. Ale veľký rozmachu dochádza, či už ide o budovanie ciest, železníc, elektrifikáciu. V podstate tuším v roku 1930 už 10% osídlení, čo sa nám dneska môže zdať strašne málo, ale na tú dobu to bolo dosť veľký posun oproti fungovaniu Rakúsku-Uhorsku. Už malo elektrínu, bazená elektrifikácia. Dochádza k rozmachu v zdravotníctve, v školstve. Vieme, že slovenské školstvo bolo do veľkej miery zmaďarizované a bolo potreba vlastne ho akoby budovať na novo. V čom vy vidíte akože za tých 10 rokov, čo v tom, ako sme vstupovali do toho štátu, čo sa možno v týchto oblastiach vydarilo najviac? Tak ten vývoj bol, treba povedať, dosť protirečivý. Na jednej strane sa Slovensko ocitlo v štáte liberálnom, demokratickom. Žiadna diskusia o tom, aké tu boli politické práva predtým a potom. Keď ste spomínali školy, v Uhorsku školský systém nebol zlý. Škôl tu bolo dosť, len akorát to boli školy s maďarským vyučovacím jazykom. Tie všetky bolo treba poslovenčiť. A to je práve problém Čechov na Slovensku. Možno, že aj v umení, ale ja si myslím, že predovšetkým chýbali učitelia, pretože učitelia maďarskej národnosti odmietli podpísať vernosť republike. Mnohí úradníci odmietli podpísať vernosť a nemohli teda v tej svojej profesii pokračovať. Mnohí odišli do Maďarska, ktoré bolo preľudnené a tu bolo treba poslať nových ľudí. Prišli sem viacerí z Čiech. Paradox je v tom, že už v tom roku 28-30 rokoch už vyrastala nová slovenská inteligencia a začala sa s krým okom pozerať na tých Čechov, ktorí tu sú. Ale pokiaľ je o tú ekonomickú stránku, tam bol problém práve, ja to tak vidím, toho liberalizmu ekonomického, ktorý bol zavedený v Československu. Pretože na Slovensku bol priemysel síce v rámci Uhorska fungujúci, ale nebol konkurencieschopný s priemyselnými krajinami v Čechách. Takže dochádzalo k tomu, že mnohé závody jednoducho zanikli, pretože neboli konkurencieschopní. Bolo treba vypracovať asi nejaký plán a nad tým sa už začalo uvažovať v 30. rokoch, že teda je treba nejakým spôsobom Slovensko industrializovať, že tam treba teda viacej investovať. To všetko ale už spadlo do obdobia, ktoré bolo obdobie krízy. Po nástupe Hitlera k moci už sa Československo dostalo do takej veľmi problémovej situácie z hľadiska medzinárodného. Takže, viete, my hovoríme o prvej Československej republike, ktorá trvala 20 rokov. Skúsme si povedať, čo sme dokázali my za 20 rokov od roku 89. A chceme o tej Československej republike, aj všetko vyriešila. Problémy na Slovensku boli a tá problém ešte znásobila hospodárska kríza, ktorá potom prišla v roku 29, krátko na to obdobie, o ktorom my nezhovoríme. Takže boli tu hladové doliny, boli tu štrajky, boli tu vzbúry, potláčané brachiálnou mocou. To všetko sa samozrejme potom zo strany tých nepriateľov Československa zveličovalo. Ešte ja sa pamätám, v 90. rokoch
pri nejakej takej debate mi tam jeden človek povedal, čo tu hovoríte o Masarykovi, však on dal strieľať do robotníkov. Viete, také jednoduché to bolo, všetko sa do takej jednoduchej formulácie dalo zmestiť a komunistickí novinári, prátane Klementa Gottwalda, ktorý bol na Slovensku, to vedeli veľmi šikovne zneužiť a robili takú propagandu. Takže treba vidieť ten vývoj asi v celej tej ako zložitosti tých 20 rokov, o ktorých hovoríme. Ale asi je nepopierateľné, že tá ekonomická konjunktúra, vlastne, ktorá prišla v 20 rokoch, keď sa to trošku upokojilo, vlastne, že vlastne sme sa dokázali vyhnúť aj nejakej inflačnej tejto špirále, ktorá postihla možno trochu okolité krajiny, ktoré neboli až tak pripravené a to, čo sa nám vyčítalo, že si chránime, že sme zavedli clá, tak to, že vlastne, že to boli celkom prezieravé kroky, že sa ukázalo, že aj tí naši slovenskí politici, ktorí zastávali isté ministerské kreslá, že to boli ľudia, ktorí keby už rozumeli fungovaniu toho trhu a vedeli, že ako má, že vedeli používať tie nástroje na to, aby ten samozrejme, štát... Samozrejme, ak na to pozeráme z takého celoštátneho hľadiska, tak určite, keď porovnáme Československo, ja neviem, s Rakúskom alebo s Maďarskom, s Poľskom ani nehovorím, tak vlastne v rámci tohto regiónu bolo Československo skutočne vyspelou ekonomickou krajinou, ktorá sa mohla porovnávať s niektorými krajinami na západe, ako bolo Belgicko, Holandsko, pokiaľ ide o teda to, čo hovorím, hrubý domáci produkt a aj o do určitej miery, pokiaľ ide o životnú úroveň. No ale treba si uvedomiť, že tá celá povojnová Európa nebola taká blahobytná, ako je dnes. Niekedy zabudáme na to, že napriek rôznym problémom tá ekonomika ako keby aj napriek politikom si žije svojim životom a v celom svete, v celej Európe išla životná úroveň postupne cez tie, by som povedal, také cezúry, priepasti, ktoré tvorila vojna, kde to znovu všetko sa vrátilo späť. Takže za tých 20 rokov naozaj sa v Československu udialo veľa, ale ja vidím najväčší pokrok Slovenska predovšetkým v oblasti kultúry, v oblasti formovania národa. To, o čom sme tu nahovorili. V tom Slovensko je... by sme ťažko hľadali nejaký iný príklad v Európe, kde jeden národ za takú krátku dobu dokázal si vybudovať takú svoju vlastnú infraštruktúru, kultúrnu a do určitej miery aj ekonomickú. My sme pritom mali zopár podnikov v slovenských rukách a teraz vlastne sa tu objavila slovenská podnikateľská vrstva. To bolo strašne dôležité. Taká vrstva chýbala za Uhorska. Bola veľmi, to bolo pár jedincov iba. Takže v tomto ako bolo pre Slovensko veľké pozitívum, že vlastne Slovensko sa stalo, a to je paradoxné, už od 30. rokov sa stalo schopné riadiť, malo tu ľudí vzdelaných. Mnohí práve prichádzali z pražských škôl, brnenských, teda z českých škôl, na Slovensko a hľadali uplatnenie. A takto vzniká určitý taký paradox. Prichádzajú na Slovensko, nevedia nájsť uplatnenie a sú tu Česi. A z toho ťažila vlastne Hlinková ľudová strana, že robila propagandu Česi preč do Slovenska. Ste chceli zareagovať? Ja len chcem pripomenúť vlastne k tomu, čo ste hovorili, tomu vývoju v rámci kultúry, že vlastne v podstate vznikla Slovenské národné divadlo, na ktorého pôde sme aj teraz v roku 1920. V podstate v roku 26 začalo vysielať slovenský rozhlas, teda zo slovenského rozhlasu, čo bol obrovský skok v tom, ako ľudia začali vnímať umenie. Tuším, aj jedno z prvých vysielaní, ak nie prvé, to by vedel tu na Vajdička povedať, bol prenos, priamy prenos zo slovenského národného divadla. Čiže ako keby aj tá technologická revolúcia keby napomáhala tomu, že sa mohli rozvíjať a vlastne vo svojom vlastnom jazyku tie kultúrne atribúty, ktoré ako keby sú jedným z určovacích momentov pri národe. Ale teda vy ste chceli zareagovať, tak... Áno, presne tak. No však veľa toho bolo povedaného. By som možno pár vecí iba doplnil. Taký známy britský historik, publicista Seton Watson povedal, že to, čo sa udialo na Slovensku v tých 20. rokoch, to bol kultúrny zázrak. To školstvo, kultúra, vôbec to pozvihnutie toho národa ako takého. Tá školstvo.
Presne tak. Boli to síce školy, ale to boli maďarské školy, kde sa vyučovalo maďarsky. Čiže slovenské školy v tom zmysle, že vyučovací jazyk je slovenský, také neexistovali. A v 19. vznikla Univerzita Komenského. Proste vysoká škola, kde sa učilo slovenský, respektíve český. Vznikli stredné, základné školy. A zavedla sa 8-ročná povinná školská dochádzka namiesto 6-ročnej zauhorská. A školská inšpekcia sa konala. Dali také výmoženosti ako ZRPŠ, čiže rodičovské združenia. A v oblasti kultúry, áno, vzniklo divadlo 20. s českými hercami. A tie vedné odbory, ktoré tu vznikali na Univerzite Komenského, to všetko museli prísť českí profesori, ktorí som vychovávali tú ďalšiu generáciu už tej slovenskej inteligencie. Čiže bez toho českého vplyvu a tých českých ľudí, ktorí sem prichádzali, ťažko by bolo možné uskočniť tú kultúrnu revolúciu, keď tak môžeme povedať. Isté potom vznikali určité krivdy, ak sa to tak dá povedať, a čo bola voda na mlyn práve tým hlinkovým autonomistom. A mohlo sa stať, že na niektoré miesto bol uprednostnený Čech a nie Slováci, aj keď tí postupne začali získavať tú kvalifikáciu. Avšak keď sa pozrieme na štatistiky, tak ten vývoj bol jasný. Percentuálne to išlo tak, že viacej Slovákov sa dostávalo do tých štátnych úradov, do školstva a tak ďalej, kde predtým tá inteligencia chýbala a to percento Čechov sa znižovalo. Čiže ten vývoj bol v prospech tých občanov, úradníkov, učiteľov a tak ďalej slovenskej národnosti. A ten 20-ročný vývoj Československa bol veľmi zložitý. A je tiež možno skoro až zázrak, že tak veľa sa dokázalo urobiť napriek tomu, aké to bolo ťažké obdobie. Bola tu tá spomínaná hospodárska kríza 29-33. Hneď po vojne bola hospodárska kríza, však bola zlá ekonomická situácia. V 33. už nastúpilo k moci Hitler v Nemecku. Čiže nemecká menšina v Československu sa dostáva k slovu a začína narúšať ten vnútropolitický vývoj a systém. Okrem toho tu boli ďalšie kauzy, nehovoriac o tej Tukovej kauze. Vznikli komunisti, ktorí robili štrajky, snažili sa prevziať moc. Keď vzniklo Československo, tak v podstate prvé 2 roky Československo muselo bojovať vojensky o to, aby vôbec existovalo, respektíve aby Slovensko aj bolo súčasťou Československa. Čiže naozaj tých 20 rokov vôbec nebolo jednoduchých ani z toho zahranično-politického, ani z toho vnútropolitického hľadiska. Ja, a tam priestor, a chcem to smerovať aj týmto smerom, že v podstate ten rozvoj vlastne ekonomický, ale aj ako sa bavili v rámci kultúry, viedol aj k tomu, že vlastne keby sa menili aj vzťahy medzi ľuďmi, ale aj vnímanie úrovne toho spoločenského života, životného štandardu, vzniká také niečo, hlavne v mestskom prostredí, že človek, ktorý ako keby si už vie zarobiť, má vyšší štandard, vyšší úroveň, že začína robiť sa na tom, ako bude tráviť svoj čas, svoj voľný čas. Vznikajú ako keby záujmy voľnočasové. Do toho vlastne tiež spadala spolným spôsobom aj to, že sa začínajú v architektúre začína myslieť aj proste na to, že nie len ten užitkový ako keby spôsob výstavby, ale aj ten, ktorý má pomáhať ako keby na tieto voľnočasové aktivity. Ako to vlastne bolo v tomto smere? Že bolo cítiť to, že ľudia ako keby že vzniká tu aj niečo také, že či už sa budeme baviť o kúpeľoch alebo o rôznych ako keby takýchto veciach, kde vlastne sa začína zameriavať aj na to, aby ten človek vedel tráviť čas a užívať si. Tak to poznáme z rôznych filmov, ktoré z 30. rokov mnohí z nás asi videli, od Vlasta Buriana, kde je ten život tých 30. rokov prezentovaný ako taký život, kde človek užíval, chodil do kaviarny. Koniec koncov aj Bratislava tu mala viacero kaviarní od Metropolky až po Kaviareň Granda, tak to. Čiže v tomto smere, ako ste vy vnímali toto obdobie? No, to je zase... Ja sa priznám, ja sa veľmi dlho formulujem otázku, ale chcem... Je to strašne zložitá otázka, ešte zložitejšia odpoveď, ale samozrejme, jednak hovoríme o, by som povedala, blahobite
formujúcej sa a narastajúcej strednej triedy, mestskej strednej triedy a s tým samozrejme súvisí to, akým spôsobom v mestskom prostredí táto stredná trieda prežíva svoj život. Ale na druhej strane to samozrejme súvisí aj s dianím v oblasti architektúry a to preto, že vlastne moderná architektúra v podstate od začiatku videla moderného človeka ako človeka, ktorý je mestský človek a súčasne človek, ktorý potrebuje zdravé životné prostredie. Otázka hygieny, športovania, telesnej kultúry ako takej bola v podstate od začiatku 20. storočia formotvorná v oblasti architektúry, v oblasti stavby miest, všetky tie princípy rovných, prevetrávaných ulíc, širokých, aby do nich dostatočne svietilo slnko, to sa vlastne zrodilo na prelome 19. a 20. storočia a poznačilo mestské prostredie aj našich miest, hlavne teda v tých 20. 30. rokoch. Samozrejme, že v rovnakých rokoch, o ktorých tu hovoríme, vznikalo Československé kúpeľníctvo, keď už sme sa dotkli tých kúpeľov a Vlastu Burianu, ktorý chodil tráviť voľný čas do kúpeľných zariadení. V tom období sa v podstate masívnejšie začalo stavať nielen v kúpeľných mestách ako Piešťany, Trenčianske Teplice, ale trebárs aj vo Vysokých Tatrách. Bol to taký druhý vlastne boom stavebný po začiatkoch, ktoré sa vlastne rodili na prelome 19. a 20. storočia. Práve tam sa mohla etablovať v plnej miere funkcionalistická architektúra, v podstate ten sloh, ktorý nakoniec Československo preslávil v tom medzinárodnom kontexte, alebo ak teda sa niečím iným okrem demokracie a vôbec toho úsilia budovania demokratickej krajiny preslávilo Československo, tak to rozhodne bola práve moderná architektúra, moderné výtvarné umenie, moderná hudba. Takže funkcionalistická architektúra bola nakoniec niečo ako poznávacie znamenie Československa v nejakom tom širšom medzinárodnom kontexte. Ja by som sa ale ešte chcela dotknúť dvoch vecí, ktoré možno sú také prelomové, keď sa tu spomínala industrializácia Slovenska, spomínali sa tu rôzne iné aspekty, ktoré ako keby boli, nie že ako keby, ale ktoré boli rozhodujúce, dôležité a ich význam vzrastol práve v období Československa. Tak z oblasti architektúry rozhodne by stalo za to hovoriť o bytovej výstavbe, ktorú jednoznačne sformovala alebo podmienila vlastne legislatívny nejaký rámec, ktorý nastavila vlastne slovenská, alebo československá reprezentácia štátna. A bol to zákon o bytovej výstavbe, ktorý prijali síce až nie v roku 28, ale až v roku 1930, ale bol vlastne produktom jednak zložitých spoločenských podmienok, nedostatku bytov a vlastne potreby vyriešiť tento problém, ale bola to aj reakcia na ekonomickú situáciu v krajine a tak ďalej a tak ďalej. Bol to vynikajúci zákon, ktorý vlastne definoval v podstate ako jeden z prvých zase v Európe, čo je to minimálny byt, akú má plochu, koľko štátnej finančnej subvencie dostane staviteľ takýchto bytov, ako bude oslobodený od daní a tak ďalej. Prosto to pre takú kategóriu by to pre kategóriu bytov malých, najmenších, malých a stredných. Presne ste vedeli, ako na tom budete, keď do toho zainvestujete, čo neuveriteľným spôsobom naštartovalo vlastne investície v oblasti bytovej výstavby v Bratislave. Hádam zase najviac zo všetkých miest na Slovensku určite sa to premietlo do vzniku nových ulíc, nových štvrtí. Dokonca sa tu vlastne podarilo realizovať koncepcie sociálneho bývania, o ktorých sa trebárs v mnohých krajinách Európy len diskutovalo čisto teoreticky, tak projekty ako je Unitas alebo Nová doba alebo mestské byty od Emila Beluša. To sú všetko proste projekty, ktoré naozaj predstavovali v tej dobe na prelome 20. 30. rokov absolútnu európsku špičku. A ďalším ešte takým veľmi dôležitým fenoménom, ktorý nemôžeme nespomenúť, keď hovoríme o prelome 20. a 30. rokov, je vznik školy umeleckých remesiel. Školy, ktorú vlastne iniciovala Československá obchodná komora, respektive Slovenská obchodná komora,
škola, ktorá v podstate má iba dva náprotivky vlastne na celom svete, a to je architektonické učilište Bauhaus v Drážďanoch, či v Dessau, a Moskovská škola v Chutemas. To sú najmodernejšie avantgardné inštitúty, ktorých úsilím bolo vzdelávať moderných umelcov, moderných architektov. A to isté vlastne sme mali tu v Bratislave. Práve po vzore nemeckého Bauhausu vlastne Jozef Fiedra, takisto český intelektuál, teoretik umenia, ktorý prišiel do Bratislavy s tým, aby vlastne spolu s Antonínom Hořešom, ktorý pôsobil v Bratislave, vyhovel objednávke obchodnej komery a zriadil inštitúciu, ktorá najprv mala byť vlastne len akousi učňovskou školou, ale neskôr sa vlastne vyvinula do takéto špičkovej v podstate umeleckej inštitúcie, kde prednášali najväčšie osobnosti európskej avantgardy, či už spomeníme Lászla Mohoj-Nagya, ktorý bol pedagogom aj na Bauhaus, alebo Hannesa Mayera, ktorý bol nemecký architekt, ktorý bol druhým riaditeľom Bauhausu. A celý rad ďalších vynikajúcich osobností. A je viac než charakteristické, že tá škola vznikla v 28. a skončila v 38. Takže veľmi, veľmi by som povedala, odzrkadluje tie politické turbulencie, ktoré sa v Československu v tej dobe diali. Ale... Možno, že by bolo treba ešte doplniť o to, že nešlo len o stredné triedy, ale nesmieme zabúdať na to, že sa veľa robilo aj pre robotníkov. Jednak v architektúre robotnícke kolónie vznikali, a to nie len okolo Baťu, ale v Bratislave, ktorá bola industrializovaná, v Petržalke, v Prievoze, v Dornkapli, dnešnej Trnávke, robotnícke kolónie. A potom tí robotníci skutočne mali aj svoj vlastný život kultúrny, mali svoje spolky a chodili, aj na železnú studničku chodili. Čiže aj ten živel tu hral určitú úlohu, už v Bratislave špeciálne, lebo tá bola industrializovaná už za Uhorska. Možno ja len jednu vec ešte, lebo toto ma zaujíma, akože vlastne v tých rokoch Bratislava vyzerala tak, že sa vlastne, keď sa začínala meniť na to moderné mesto, na metropolu, a mohla akoby dohnať v niečom ako keby ten európsky štýl miest, že veľa sa potom hovorilo o tom, že veľa tých plánov ostalo na papieri, že nikdy potom už neboli zrealizované, a že mnohí sa veľakrát aj pýtali, že prečo vtedy možno v Bratislave nevznikli také tie otvorené veľké bulváre, ktoré vznikali vo Francúzsku, v Paríži, pri tej Haussmannovskej, akože premene Paríža, alebo napríklad Ring v nedalekej Viedni, že myslíte, že to boli nejaké finančné už veci, ktoré súviseli s nástupom tej ekonomickej krízy, alebo... No, už to tu bolo párkrát povedané, že 20 rokov je veľmi málo. Takže jednoducho nebol čas na to, aby sa všetko dostalo do realizácie, ale paradoxne mi pri našich dnešnom nejakom spätnom skúmaní toho urbanistického vývoja mesta zisťujeme, že v podstate tie idei, ktoré predkladali moderní urbanisti, architekti naozaj na začiatku 20. storočia, tak oni sa síce nepremietli do realizácie okamžite, ale v podstate nachádzame tie ich stopy dokonca v tom, čo sa dialo až po druhej svetovej vojne. Hovoríte o bulvároch. V tom prvom regulačnom pláne mesta sa veľmi presne špecifikovalo, ako široká má byť trieda, ktorá bude paralelná s Dunajom. A tú šírku tá trieda dosahuje vlastne až dnes, to znamená až po zbúraní podhradia, po zbúraní objektov. Ale už ju riadne scvrkli. Teraz ju scvrkli. Na Rybnom námestí vlastne až vtedy došlo k tomu, čo Pálo si naplánoval v 1907 roku. Alebo keď sa pozeráme napríklad na Kamenné námestie, tak jeho podobu rozšírenie Špitalskej ulice a podobne, to vlastne plánovali tí architekti a urbanisti už na začiatku 20. storočia. Názorným príkladom toho, že ako sa v podstate... po nejakých krokoch, sekvenciách to mesto predstavuje obchodná, kde vlastne v 30. rokoch vznikla regulácia, ktorá jasne naznačovala, že celé tie domové fronty majú odstúpiť na oboch stranách o 2 metre dozadu, ako keby smerom do dvorov. A podarilo sa to iba na niekoľkých domoch a dodnes tá ulica vyzerá vlastne taká zubatá. To je v podstate výsledok toho, že tá regulácia, tá predstava o tom veľkomestskom bulváre nebola naplnená. Takže ono času bolo málo. Samozrejme, že už tá druhá polovica 30. rokov, krízové roky už v podstate neumožňovali nejaké veľké investície. A okrem toho si myslím, že
a to asi páni vedia lepšie, že vlastne istá časť kapitálu sa už aj obozretne stiahla a už asi nemala záujem o nejaké veľké investície, aj keď práve nedávno som mala možnosť nahliadnúť do denníka alebo do záznamov z rokovaní Dunajskej banky, ktorá si stavala svoju reprezentačnú budovu na Hviezdoslavovom námestí a boli naozaj na hranici bankrotu. Národná banka im zakázala investovať, že nesmú to robiť, nesmú stavať nový dom, lebo na to nie sú kapitálovo dosť silní. A oni, pekne sa tam píše, ako sa rozhodli, že sa na to vykašľú a svoj krásny barák si predsa len postavili. Otvorili ho v 38. roku, v zápäti o 2 roky im ho zobrali, lebo to bol kapitál, proste slovenský kapitál prebral celú banku, lebo tam bol predtým kľúčový, ja neviem, maďarský a nemecký kapitál. Takže to investovanie v tých druhej polovici 30. rokov už bolo neisté. Chcete reagovať, alebo? Nie, na toto, ale ešte k tej samotnej téme toho Československa. Teda je toho veľmi veľa, čo sa dá povedať a vlastne teraz mi napadlo ešte pár poznámok, ktoré si myslím, že by bolo dôležité povedať, aby bol jasnejší ten obraz. Ono ten samotný rok 18, samotný ten prevrat, znamená všetky tie zmeny, čo sme si už povedali, ale išlo o dobu, ktorá bola naozaj revolučná aj v mnohých oblastiach zmýšľania. Ešte by som spomenul takú vec, čo bola, že pozemková reforma. To bola vec, že sa mala odobrať pôda veľkostatkárom, šlachte, cirkvi a tak ďalej a mala sa dať do rúk drobných alebo stredných poľnohospodárov alebo hospodárov na vidieku a podobne. Toto bolo uzakonené, ono to prebiehalo potom mnoho rokov s väčšími alebo menšími problémami. A čo sa týka tej samotnej autonomie, tam mi vlastne napadla jedna vec, čo by bolo dobre spomenúť. Ono všeobecne sa má za to, že to autonomistické hnutie bolo hnutie za národné alebo národnostné práva Slovákov. Z určitej časti to tak aj bolo. Lenže treba si uvedomiť, že Slováci nebola menšina v Československej republike. Slováci boli štátotvorný národ spolu s Čechmi. Ale môžeme sa baviť aj o tej ideje čechoslovakizmu a tak ďalej, či to bol etnický, politický národ a podobne. Ale podľa mňa podstatou toho Hlinkovho autonomizmu, nie Jurigovho, ale toho Hlinkovho, nebola ani ten národ a národnosť, ale bolo to kultúra. A kultúrne rozdiely medzi Čechmi, alebo územím Čech a územím Slovenska. A sú známe také veci, ktoré určite mnohí postrehli, že sa hovorilo, že prišli českí vojaci, zbúrali kríže alebo marianské stĺpy a Česi chcú ateizovať Slovensko a tak ďalej a tak ďalej. Čiže podľa mňa ten Hlinkov autonomizmus bol obranou určitého konzervatívneho zmýšľania a najmä konzervatívneho katolicizmu voči liberálnym, pokrokovým a socialistickým prúdom, ktoré sem prichádzali z územia Čiech, ktoré prichádzali s tými učiteľmi, úradníkmi a tak ďalej. Učiteľkami, ktoré chodili v šortkách po Tatrách. Áno, napríklad. To bolo napríklad Trňovo. Napríklad. Sú známe také prípady, keď Hlinka a Idy protestujú voči tomu, že sa vyučuje Darwinova teória evolučná napríklad na školách. Alebo v učebnicách vlastivedy Hlinka protestuje proti tomu, že sa tam hovorí o tom, o pohoriach, riekach a tak ďalej, o čom je vlastiveda zemepis a nehovorí sa o nejakom národovedstve a takýchto veciach. Dokonca tá Darwinova teória bola taký prípad, spomína to historik Jan Mlynárik, že dokonca vojaci museli chrániť učiteľov, lebo Dav ich chcel napadnúť kvôli tomu, že sa učí na školách Darwinova teória. Čiže to bol tu aj takýto, alebo podľa mňa hlavný bol ten kultúrny boj tých predstaviteľov autonomizmu voči tým pokrokovým liberálnym prúdom, ktoré sem prichádzali z Čiech po vzniku toho štátu. To bolo, podľa mňa bola prvoradé. Obrana katolických konzervatívnych hodnôt voči husitizmu, ateizmu, pokrokárstvu, socializmu z toho zemia Čiech. Ja by som, lebo čas sa nám pomaličky už kráti, to chcel ako keby v rámci aj predzvesti toho, kam, kde smerujeme, že vlastne tých 20 rokov republiky sa blížilo k svojmu koncu práve v roku 38. A takými predzvestiami práve boli vlastne aj tieto snahy
ktoré nejakým spôsobom mali jednu z ďalších vyvrcholení v roku 32 alebo 33, teraz sa priznám, že nie som istý, ale vlastne vo zvolenie, kde sa najprv dve strany slovenské, ktoré nejakým spôsobom asi tú autonómiu presadzovali, Slovenská národná strana a Linkredová strana, spájajú do autonomistického bloku a potom o rok neskôr, keď na Pribinovi slávnostiach v Nitre, ktoré bolo veľkou demonstráciou aj Hlinkovej ľudovej strany, ktorá ukázala svoju obrovskú keby silu, aj to, že za ňou naozaj stoja ľudia, kde Hlinka vystúpil s veľmi plamenným prejavom a kde predsedu vlády Československého v podstate ten dav vypískal, že tam sa začínala keby nejaká predzvesť toho, že ten štát asi bude mať problém ustáť nejaké najbližšie nejakú najbližšiu väčšiu krízu. Chcem sa opýtať jednu vec, že myslíte si, že to v tej vláde, alebo že tá československá politika nejakým spôsobom podcenila tú slovenskú otázku, že sa možno viac sústredila na Nemcov, alebo vnímala to, už začínala po nástupe Hitlera vnímať ten nemecký tlak, až ako keby nedostatočne možno venovala pozornosť tomu, že na Slovensku niečo pod pokrievkou buble? No, možno, že treba povedať, lebo neviem, či si dobre rozumieme, keď hovoríme o autonomizme a o Hlinkovi. Hlinka tvrdil, a tvrdil to až do smrti, že preňho je slovenská autonomia posilnením československej štátnosti a Československej republiky. Nie všetci v jeho strane to vnímali takto. To je teraz samozrejme iná otázka. Ale Hlinka vnímal nielen tento kultúrny rozmer, ale aj rozmer politický v tom, že on sa cítil takým tým otcom národa, jeho strana vlastne mala dať Slovákom konečne tie práva samourčovacie, ktoré vnímal ako slovenská autonomia v rámci Československej republiky. To bol práve dôvod, ako sa vlastne došlo potom k tomu, že tí, ktorí išli s Hlinkom z počiatku, spomínali sme to na toho Jehličku, oni zostali v zahraničí. A v zahraničí robili agitáciu za slovenskú autonómiu, ktorú otvorene považovali za prvý krok k tomu, aby sa potom autonómne Slovensko vrátilo naspäť do uhorskej vlasti. Oni s tým nerobili žiadne veľké tajnosti, ale v zahraničí už sa cítili byť opustení. V tých 20. rokoch prvej polovici ešte existovali kontakty medzi ľuďmi doma. Ale postupne oni v zahraničí, to boli Jehlička a Dvorčák, ja ich tu niekde mám aj na obrázkoch, neviem, mohli by sme tam pokúsiť sa ich nájsť, aby sme vedeli, o kom to hovoríme. Oni potom začali sa cítiť osamelí a ich agitácia dostávala vyslovene doslova vulgárny rozmer, jednoduché nadávanie na Čechov. No, tu máme takých tých zahraničných. Tuto vľavo máme Viktora Dvorčáka. Nenašiel som inú fotografiu, je tam v nejakom takom divnom venci. To je človek, ktorý bol, založil východoslovenskú radu a chcel na východnom Slovensku podľa toho maďarského konceptu Sloviakov vytvoriť samostatný štát, ktorý by sa pripojil potom k Maďarsku. A tu nám máme dvoch kňazov. Toto je František Jehlička, mladý kňaz, a toto je Ferdi Žuriga. Vtedy ešte ako veľmi dobrí kamaráti. Potom títo dvaja, Jehlička a Dvorčák, v zahraničí fungovali a skutočne v prvých rokoch písali v svojich novinách, vydávali noviny La Slovakia vo francúzštine. Možno keď sme išli na ďalší obrazok, tam sme to možno aj našli. Toto bola ich aj v tom časopise La Slovakia. Majú také obrázky, neviem, čo tam dobre vidíte. Tam sú také dve ryby. Jedna veľká ryba, to je Čech, a tá druhá malá ryba je vlastne Slovák. A oni takto vysvetľovali čechoslovakizmus. Tá veľká ryba požiera proste tú malú rybu. A keď si ukážeme ďalší obrázok, tak oni potom agitovali aj s tým, že Československo je predvojom bolševizmu. Toto Československo je taký čudný út,
na tom veľkom bolševickom Rusku. A keďže Československo nemalo ani priame hranice so Sovietským zväzom, tak tam urobili taký akože koridor, to neviem, či je dobre vidno, cez to Rumunsko. A s takouto hlúpou, doslova hlúpou agitáciou sa pokúšali presvedčať ľudí v zahraničí, aj chodili aj do Ženevy na spoločnosť národov. No a tam ich vlastne ako slušne prijali, ale keď som pozrel tie dokumenty, tak ste mávli rukou. Keď nám prídu na budúci rok, tak ich zase príjmeme, ale jednoducho už boli izolovaní. To už svedčilo o tom, že na Slovensku, aj v tom prostredí, aj ľudákov, je situácia taká, ktorá už túto agitáciu nebrala. A oni od toho 28. roku si našli nového hrdinu. To je zaujímavé. Prestali písať o Hlinkovi a začali písať o Tukovi. Ako o tom najlepšom Slovákovi, ktorý vlastne tým Slovákom priniesie slobodu. Takže toto je taký tiež aj dôkaz toho, ako slovenská spoločnosť vlastne vyvíjala a tí emigranti nakoniec skončili vlastne. No, katolícky kňaz Jehlička zomrel na syfilis. No, tak. To je taký určitý. Je to normálna choroba, ja nechcem z toho robiť nejako, ale je to svojím spôsobom tiež taký úpad. Nehovoriac o Hlinkových deťoch a Jurigovi, ale Juriga aspoň mal toľko charakteru, že Juriga sa k tým deťom normálne priznával, ale potom aj akože žil ako rodina a tak ďalej. A Juriga je zlavý fenomén. Ešte v tom začiatku, keď vznikalo Československo, tak Juriga mal ako katolícky kňaz také zvláštne požiadavky a tam vidno, alebo tam sa dobe ilustruje tá revolučnosť tej doby, kde ho navrhoval naozaj významné zmeny aj v oblasti katolíckej cirkvi v Československu. Že kňazi by sa mohli ženiť a biskupov by si volili ľudia. Je taký známy jeho výrok, alebo taký bonmot, že ktorý hovorí, že teda na adresu cirkevnej vrchnosti, že keď sú ľudia s prepáčením dosť prostí na to, aby vás živili, tak sú dosť prostí na to, aby vás aj volili. Čiže naozaj tá doba bola revolučná a prijala takýmto pokrokovým myšlienkam aj v oblasti tej cirkvi. A ešte jeden moment som chcel spomenúť, a teraz mi to vypadlo, že čo to bolo. Aha, tie príberové slavnosti a takéto veci. A ako spomínal pán doktor Kovač na začiatku, že táto Hlinková slovenská ľudová strana a podobný, oni si ako keby prisvojali právo, že hovorili v mene národa. Že my sme Slováci a takto to proste je, my sme predstavitelia národa alebo jeho reprezentanti. Treba povedať, že Hlinková slovenská ľudová strana reprezentovala najviac tretinu slovenského voličstva. To je veľmi jednoducho overiteľné, keď sa pozrieme na výsledky volieb, ako to bolo. Všeobecné volebné právo bolo od 21 rokov veku a tie volebné výsledky sú také, že Hlinková slovenská ľudová strana, prípadne aj s tým autonomistickým blokom, čiže spolu s SNS, nemala viacej ako 33-34% poďme v tomto autonomický blok. Čiže tretina slovenského voličstva bola nanajvyš za tým Hlinkom. Čiže nie je celý národ, nie Slováci boli autonomisti alebo Slováci boli Hlinkovci. To bola nanajvyš tretina voličstva. Ja už to budem uzavierať, aby sa dostalo aj na otázky publika, ale chcem predsa len ešte veľmi rýchlu otázku aj sem, že vlastne ten záver Československej republiky, tej 20-ročnej, vlastne znamenal aj vlastne s nástupom Hlinkovej ľudovej strany ako autoritatívnej síly v krajine, vlastne aj odchod viacerých architektov do Slovenska, respektíve veľké problémy. Vy ste autorkou monografie o Friedrichovi Weinwurmovi, ktorý je tu architektonicky podpísaný pod viacerými veľmi krásnymi stavbami v Bratislave a ktorý vlastne sa musel tiež akoby vysporiadávať s tým, čo na konci tých 30. rokov prišlo. Rovnako môžem hovoriť o architektovi Tvarožekovi, ktorý je autorom Metropolky a ktorý vlastne tiež o ňu prišiel a musel vlastne čeliť rôznym veciam. A ako vlastne vnímali títo ľudia ten zánik tej, keď to tak poviem v odzovkách, zlatej éry v tej svojej akoby činnosti a v tom, že kam to Československo sa vlastne
zosunulo? No pre tú časť architektonickej komunity, ktorá bola treba židovského pôvodu, to bol vlastne existenčná katastrofa. Tí, ktorí boli dostatočne informovaní a dostatočne, by som povedala, finančne zabezpečení, tak mohli Československo opustiť. To urobili viacerí architekt, prichádza mi na Jozef Konrad napríklad, autor nemeckého veslárskeho klubu, známa to stavba na nábreží Dunaja. Tomu sa podarilo v podstate ešte tesne pred vyhlásením Slovenskej republiky opustiť krajinu. Boli takí, ktorí sa spamätali neskoro a tí najprv museli zavrieť vlastne svoje kancelárie, pretože podľa protižidovských zákonov nemohli Židia vykonávať slobodné povolania. Architekt bol slobodné povolanie. To sa týkalo Weingurma, Večeja, Salatnaja a radu ďalších architektov. Viacerí z nich sa im napríklad podarilo získať prezidentské výnimky, pretože ten štát bol nejakým spôsobom, o tom sa ale asi bude hovoriť na budúce, nastavený na istý typ korumpovateľnosti, takže ono nakoniec všeličo sa dalo vybaviť a oni sa chvíľku, sa im podarilo fungovať v nejakých štátnych projektových inštitúciách, ktoré začali po 39. roku na Slovensku existovať, ale bolo to len do času, v podstate väčšina z nich potom odišla v rámci tých posledných transportov v 43. roku a v podstate väčšina zahynula až na výnimky, ako bol napríklad Artur Salatné, ktorý sa skrýval v Bratislave počas druhej svetovej vojny a vojnu prežil. Takže na tú židovskú komunitu to malo katastrofálne dôsledky. Veľká časť českých architektov sa musela vrátiť naspäť do Čiech. To postihlo architektov, ktorí sa rozhodujúcim spôsobom zaslúžili o nejakú kultúru architektonickú v krajine, ako bol Jiří Grossman a Alois Balán, architekti, ktorí vlastne tu pôsobili od 1919. roku. V 38. museli odísť. Tých českých architektov samozrejme tak s takýmto osudom bolo viacej. No ale táto situácia zase paradoxne vlastne nahrala tým, ktorí ostali. Takže slovenskí architekti, ktorí mali ten správny pôvod, nezaplikli sa s nejakými lavicovými politickými organizáciami, ako bol trebárs prípad Weingurma, a teda neboli perzekuovaní z takýchto dôvodov, tak tí vlastne dostali, ostalo ich menej, tým pádom mali viacej práce, mali viacej úloh. Štát, ktorý vznikol po tom 38. roku, bol veľmi ambiciózny, čo sa týkalo stavebných zámerov. Takže práce bolo dosť, nie všetky sa samozrejme, alebo len malilinký zlomok sa premietol do reality. Takže bolo to naozaj veľmi zlomové obdobie, by som povedala, aj taká skúška charakterov. A veľmi akože takým zvláštnym spôsobom o tom potom svedčilo aj to, ako sa vlastne formovala slovenská architektonická historiografia po druhej svetovej vojne, lebo mnohé tie krivdy a také tie zlomy sa bola tendencia ich zakrývať alebo ich servírovať takým obrúseným spôsobom, aby to nevyvolávalo nejaké rozpaky nad tou práve slovenskou komunitou možno. Ďakujem pekne. Skoro ako prejdeme k vašim otázkam, ešte možno taká malá pikoška, že teraz sme mali zimné olympijské hry, ktoré ešte stále prebiehajú a naši hokejisti už sú vonku, ale čo je veľmi zaujímavé, paradoxné, že práve v roku 1920, necelých 18 mesiacov po skončení prvej svetovej vojny, boli olympijské hry v Antwerpách a neviem, to je celkom zaujímavé, že československý hokejový tím už tedy existoval a získal bronz, čo je naozaj akože veľmi paradoxné. Žiaľ, v tom týme nebol nikto zo Slovenska. Ale už v 36. roku bol prvý slovenský hráč, Ladislav Trojak, súčasťou olympijského hokejového výberu, takže stihol to ešte v prvej republike aj slovenský hráč absolvovať, tak na okraj. A teraz, ak máte nejaké otázky, tak budeme veľmi radi. Máme ešte chvíľu priestora, čas na to, aby sa niečo chcete opýtať k tejto téme a k tejto oblasti, tak nech sa páči. Smelo, nebudeme sa pýtať na vaše meno ani kde pracujete, takže tam tak predsa odvážli vec. Z mladej generácie, tak pozbudivé. Dobrý večer. Dobrý večer, prajem.
Chcel by som sa opýtať pani profesorky, čo sa týka tých architektonických pamiatok tuto v Bratislave, na ktoré by ste nás upozornili, alebo čo si máme všímať, alebo čo vy možno ako človek, ktorý tomu rozumie o čosi viacej, považujete za také najhodnotnejšie, alebo proste možno okrem tých, čo ste spomínali. Akože... Ďakujem pekne. Toto si napríklad môžete všímať, je to dnes sídlo rektorátu Slovenskej technickej univerzity a je to pôvodná budova školy umeleckých remesiel súčasne. Paradoxne ju navrhli práve tí architekti Balán a Grossman, ktorí museli v 38. krajinu opustiť. Dodnes tá budova existuje, odporúčam sa pozrieť aj dovnútra. Ale možno je dobre si ju treba porovnať s tým, keď som spomínala, že na začiatku tých 20. rokov to bol nejaký ten československý štátny sloh, tak existuje, je tam aj niekde na obrázku budova takzvaného anatomického ústavu, je to dnes Lekárska fakulta Univerzity Komenského, taká rožná budova na rohu Sasinkovej ulice, je to typický, charakteristický reprezentant vlastne toho národného slohu. Český architekt Klement Schillinger. Toto je tiež kultová stavba, ktorú stojí za to si všímať. Rovnakí architekti Balán Grossman. Je to umelecká beseda Slovenska, vlastne veľmi také progresívne združenie československých, alebo teda v tomto prípade slovenských umelcov, výtvarníkov, literátov, architektov. Toto sú zase príklady také jedny z tých prvých, prvá akože bratislavská moderná vilová štvrť, konkrétne toto je dielo Vila Lendel od architekta Weinwurma. Sú to v podstate bytové a vilové objekty nad ulicou Fráňa Krála vyššie na niekdajšom bratislavskom Hausbergli. To je zástavba, ktorá veľmi reprezentuje vlastne to obdobie prvej Československej republiky. Táto vila žiaľ už dnes nestojí. Jaroň bol riaditeľom, tuším, nejaké vydavateľstvo slovenské, bratislavské, taký akože intelektuál miestny a si dal postaviť v 28. roku takúto modernú vilu, ale ten objekt, čo tam bol predtým, tak ten možno trošku hovoril o pánoch alebo o osobách. Toto vila senátora Tománka. Senátor Tománek asi všeobecne známy, Hlinková ľudová strana. Paradoxne, človek by si tiež spájal to meno alebo toho človeka, že to je nejaký konzervatívny národovec. A opak bol pravdou, bol to človek, ktorý v 28. roku si od židovského architekta Friedricha Weinwurma objednal takúto supermodernú vilu, ktorá bola vlastne úplne prvou modernou vilou v meste. Takže tie stereotypy a klíše treba nabúrať. Toto je práve tá jubilejná škola Milana Rastislava Štefánika na Gröslingovej ulici. No, mnohí ste možno aj tam chodili do školy. Dodnes je to základná škola. Jozef Kropáček, český architekt, štátny zamestnanec, ktorý vychrlil takých škôl po celom Československu množstvo. V Košiciach je taká skoro rovnaká. To je dvor tej istej školy. To už samozrejme nemá s tým národným slohom československým nič spoločné. Je to typický prejav funkcionalistickej architektúry, práve tej, ktorou sa vlastne Československo preslávilo. Slávna investícia, dnes už prestávaná židovská nemocnica, to zase hovorí o tom židovskom kapitáli, akú mal možnosť vlastne sa prejaviť v prvej republike. Bola to prej najmodernejšia nemocnica, široko ďaleko. Živnostenský dom. By zase mohli sme tu rozprávať o tom, ako sa darilo živnostníkom, že si mohli vybudovať takýto moderný palác na Kolárovom námestí. Dodnes tam stojí. Český architekt Klement Schillinger je autorom toho diela. Elektrifikácia. To je sídlo západoslovenskej elektrárne na Pražskej ulici. Dnes prestávané. Takže a ešte to všetko Mandela. Si môžete všimnúť. Manderlák ako prvý bratislavský mrakodrap, dneska jeden z najmenších. Povedzme. A nebol to český kapitál, no? Ktorý drzou nohou vstúpil do bratislavského historického jadra, ale práve domáci, prešpurský kapitál. Dokonca bratislavčania sa ním veľmi, veľmi hrdili, že mali radi tú stavbu, že to bolo také príjemné vidieť, že aj tá moderná architektúra priamo v centre mesta. Hej. V tom istom období sa usilovali vo Viedni postaviť architekti Thais a Jakš rovnako vysoký dom a nepodarilo sa im to. Úrady im to nedovolili a v Bratislave sa podarilo, čo ilustruje celkom dobre tú situáciu.
Aká to vtedy panovala. A vtedy už bol, vlastne aj dnes. Vtedy už bol na tom ústave šéfom Dušan Jurkovič? Áno, pamiatkom. Áno, on mal vlastne na starosti referát pre ochranu pamiatok. Ja to je možno tiež zaujímavé ešte povedať, že pláve v rámci tých oslav 10. rokov na Bradle bol vlastne postavený veľký pamätník Rastislavovi Štefánikovi, ktorého autorom bol práve Dušan Jurkovič a bol to vlastne taká... Ja som zaradila ten obrázok preto, lebo to je neuveriteľný príbeh vlastne slovenskej architektúre, že keď Štefánik zomrel v 18. roku, tak Dušan Jurkovič ako jeho rodák a veľký obdivovateľ, priateľ, dostal príležitosť, že mohol na Bradle navrhnúť vlastne scenografiu pohrebu. A on doslova, to je proste jeho kresba ešte z 18. roku, on nielenže nakreslil scenografiu pohrebu, ale v podstate v intenciách tej scenografie potom vyvinul návrh na tú mohylu a roky sa zbierali na to peniaze, až v 1928. roku bola slávnostne vlastne odhalená. Toto je kresba, ako si to predstavoval už Jurkovič. Nech sa páči. Ďakujem. Ja by som sa rád opýtal na tú nedalekú Univerzitu Komenského, z ktorej sme mnohí ako východení, alebo naša alma mater. Jednak kedy vznikla tá budova, kedy bola postavená a potom ten kultúrny prerod, lebo niekde o histórii Bratislavy som čítal, že tesne po vzniku Československa ešte vedenie univerzity ako pro-uhorské, pro-maďarské protestovalo proti tomu, neuznávalo vznik Československa a o pár týždňov zmenili mienku. A ako dlho trval proste ten vývoj výchova slovenskej inteligencie, vrátane matematik Jur Hronec, má dnes bustu už v Mlynskej doline, akademik Švarc, ktorý tiež, tuším aj s pomocou slovenských kolegov, nejako prežil tú druhú svetovú vojnu. Kedy už nabral ten slovenský element nejakú prevahu alebo kultúrnu väčšinu v tej našej univerzite. Ďakujem. Chcete k tej budove? Ja môžem len k budove, lebo budovy sú vlastne dve. Jedna je na Gondovej, čo je bývalé vojenské veliteľstvo. Rakúsky architekt Jozef Rittner to ešte na začiatku 20. storočia naprojektoval. Tam vlastne sídlila armáda de facto a po prevrate alebo po vzniku Československa sa tam postupne sťahovalo kadečo, až nakoniec tam skončila univerzita. A tá druhá budova v podstate tiež nemala byť univerzitou, mala to byť obilná burza. Jej autorom bol architekt Krupka, ten istý, čo navrhol aj policajné riaditeľstvo napríklad na Špitalskej ulici. Architekt, ktorý vyštudoval vo Viedni, takže všetky tieho budovy majú takú palácovú kompozíciu a v podstate len organizačnými všelijakými posunmi a rozhodnutiami sa nakoniec ešte predtým, než bola dokončená, z burzy zmenila na univerzitu. Ale o histórii univerzity asi pán doktor Kovač viacej bude vedieť. No tak ste spomínali, že tu existovala Zauhorská Alžbetinská univerzita, ktorá začala fungovať zhruba za prvej svetovej vojny, len sa rozbiehala. Ale ona, tá univerzita, grupovala určitú inteligenciu prešporskú a treba povedať, že dosť negatívne sa stávali aj učitelia, aj študenti tejto univerzity voči Československu. A keď sa Československo etablovalo, tak vlastne všetci ju pustili. Tuka Bela je jeden taký z príkladov, ktorý tu vlastne zostal a potom pokračoval aj Univerzite Komenského, ktorá v roku 1919 formálne vznikla, ale ona sa budovala vlastne celých 20 rokov, pretože boli tu určití ľudia, ktorí mohli robiť právo. Prišli sem ľudia z Čech, hlavne profesor Kostlivý, ktorý bol dobrým medikom a bola teda lekárska fakulta, filozofická, právnická. S prírodnými vedami to bolo problematické. Problematické bolo aj so slovenskou technikou. Počas celej prvej republiky boli snahy na Slovensku mať aj technickú vysokú školu. Ono sa to podarilo vlastne až celkom na konci tej republiky v Košiciach a potom všelijako putovala až tak kotvila v Bratislave. Takže v tej budove tá univerzita, ktorá dostala teda tú bývalú obilnú burzu, sa tá univerzita pomestila vlastne vtedy viac menej celá, okrem niektorých tých pavilónov lekárskych.
budova na Gondovej pripadla univerzite. Viete kedy? Ja som bol vtedy študent. V roku 1962, myslím. Až v roku 62, tam sa potom umiestnila Filozofická fakulta, ktorá bola spolu s právnickou v tej teda pôvodnej budove. V tej súvislosti je možno zaujímavé, aj keď ste spomínali tú Alžbetinskú univerzitu, že vlastne v tom regulačnom pláne mesta, ktorý sa rodil od 1907. do 1917. roku, tak vtedy vlastne uvažovali, lebo to bolo presne obdobie, kedy sa v podstate rodila aj univerzita. Takže úlohou Palociho bolo nájsť pre ňu miesto. A to boli nekonečné negociácie a my sme spravili takú mapku, ako chodí tá univerzita po meste. Ona mala byť raz v okolí Sasinkovej a Avionu. Potom sa zase presunula, mala byť tam, kde je dnešná technická univerzita. Potom mala byť v Karlovej Vsi. Chvíľku mala byť v Horskom parku. Prosto neustále sa dohadovali mešťanosťovia a proste zástupcovia samospráva, že teda kde s tou univerzitou. A krásne šalamúnske rozhodnutie, ktoré sa skoro vždy prijalo v tomto prostredí, že no, tak kúsok bude tam, kúsok bude tam, lebo vlastne tie budovy máme teraz voľné a už nejak bude. Ale aby sme to tak nedegradovali, tak treba spomenúť internáty, že tie sa vlastne postavili práve v období Prvej republiky, Lafranconiho pozemky pri Dunaji. Na to bola krásna súťaž a v podstate na prelome 20. a 30. rokov sa už začalo stavať a ten internát dodnes symbolizuje práve taký ten začiatok prieniku funkcionalistickej architektúry na území mesta. No, existovali samozrejme plány a predstavy o tom, že bude celý veľký korpus univerzitný, kde teda budú aj to školy, bola ďalšia fakulty. Súťaž na to, jasne. Áno, ale tak nikdy k tomu celkom nedošlo. Malo tom byť venovaná tá Výšina Murmánska, potom Hrad a všelikde. Ale paradoxne vlastne to, kde dnes sa nachádzajú prírodovedecká fakulta a proste tieto časti Univerzity Komenského, tak to bolo to miesto, na ktoré sa súťažilo s umiestnením univerzity ešte počas prvej republiky. Takže ono, tie plány, ako som už povedala, sa niekedy po dlhých 10 ročiach nakoniec naplnia. Tak už mám priestor na jednu otázku, aby sme vás pustili aj včas domov. Ja by som sa rád spýtal, že čo počas toho obdobia robil Jozef Tiso? Či už sa vtedy nejako politicky angažoval, alebo len ako kňaz kázal? Ďakujem. No, Jozef Tiso patril medzi tých členov Hlinkovej slovenskej ľudovej strany, ktorí sa medzi prvými, ako Hlinka po vzniku Československa, založil v 19. roku Slovenskú ľudovú stranu, ktorá už existovala pred vojnou, ale teraz ju založil znova a vyzval verejnosť a hlavne katolických kňazov, aby mu prišli pomáhať pri teda budovaní tejto strany a budovaní Slovenska. Tiso bol vtedy v Nitre, bol vlastne biskupovým knihovníkom, ale knihovník, viete, v tom období to bola veľká funkcia. To bola významná funkcia, on bol čosi skoro ako sekretár. On bol teda jeden z prvých, ktorý sa prihlásil a robil vlastne kariéru v Hlinkovej slovenskej ľudovej strane. Znovu bol jeden z tých ľudí, ktorí imponovali Hlinkovi, pretože bol vzdelaný. Mal pazmaneum vo Viedni, Hlinka mal len kňazský seminár na Spiši. Takže on pomerne rýchlo, a pretože bol aj dobrý rečník a teda vcelku inteligentný, ktorý ako bol jeden z mála tých, ktorí vnímali tú politiku, tak nielen celkom, by som povedal, v tom svojom malom okruhu, ale aj v rámci Československa. Vieme, že sa vlastne stal aj ministrom, keď Hlinková slovenská ľudová strana vstúpila do tej vlády pánskej koalície, tak krátko bol aj ministrom. A bol podpredsedom Hlinkovej slovenskej ľudovej strany. Popravde povedané, Hlinka si vyhliadol za svojho nástupcu Karola Sidora, ktorý bol vlastne takým jeho žiakom a on si na ňom veľmi zakladal. Ale potom po Hlinkovej smrti sa nakoniec Tiso presadil, pretože bol zrejme prieraznejší, ambicioznejší. Mal teda tvrdšie lakte a dokázal sa v tej politike presadiť. Okrem iného sa presadil aj kvôli tomu, že bol ako martýrom,
že ho pražská vláda začiatkom marca zosadila a nahladila ho Sidorom, to viete tú históriu o tzv. Homolovom puči. No a potom vlastne toto využil Hitler, ktorý si nahnevaného a urazeného Tisa pozval k sebe. Hoci Tiso bol vlastne privátna osoba, nemal žiadnu štátnu funkciu, Hitler ho prijal s podstami štátnymi ako hlavu štátu. No a tak vlastne sa dostal k Hitlerovi a odtiaľ už to išlo, ako viete. Postupne bol predsedom slovenskej vlády a potom prezidentom a vodcom. Takže v tomto medzivojnom období bol aktívnym politikom. A ideológom, by som povedal, tejto strany. On možno pred, ale to asi viete, že vlastne tým ministrom, tuším, zdravotníctva a telesnej výchovy bol od 27. do 29. Vedeli, že vlastne naozaj už jednu dekádu pred udalosťami v 38. bol akože činný. Tam mal Hlinkovci dvoch poslancov, Jozefa Tisa a Mareka Gažíka. A potom, ešte potom, keď bola tá Tuková aféra, tak vlastne Tiso stál na strane, spolu s Hlinkom na strane Tuku. A ten Marek Gažík bol ako ten druhý poslanec, bol, potom ho aj odvolali, on bol vlastne proti Tukovi, dá sa povedať. Možno ešte taká otázka, čo mňa na tom prekvapilo u Jozefa Tisa, že v podstate bol jeden z mála, ktorý aj Hlinku presvedčal o tom, aby Hlinková ľudová strana vstupovala do vlád, že aký bol taký veľmi činný v tom, že videl zmysel v tom, že ak mám moc a vplyv, tak rozhodovať vieme len ako súčasť vlády. Čiže to bol taký zaujímavý aspekt u ňoho v porovnaní možno s inými, ktorí v tej vláde videli to, že nebudú môcť až tak ostro presadzovať tie autonomistické požiadavky. No tam bol vždycky paradox, viete. Keď ste vo vláde, tak máte zodpovednosť a musíte vlastne trošku tú vládnu politiku aj obhajovať. Keď ste v opozícii, tak máte lepšie pozície, lebo môžete všetko kritizovať. A kritizovanie je to najjednoduchšie, všetko je zlé a ľudia tomu radi veria. Takže jeden z dôvodov, prečo po Tukovom zatknutí a po tej Tukovej afere sa HSLS rozhodla z vlády vystúpiť, bolo aj to zrejme, že sa necítila dobre v tej vládnej koalícii a oveľa lepšie sa cítila byť práve v opozícii, kedy mohla tú celú svoju ako demagógiu rozprúdiť naplno. Áno, to je dobrý moment, že ste to spomenuli. Nielen teda Tiso, ale samotní tí ostatní slovenskí politici, keď rozmýšľali, že čo s tou Hlinkovou slovenskou ľudovou stranou, ako obmedziť alebo zmenšiť jej vplyv, tak jedna tá možnosť bolo práve, že nech tiež má nejakú zodpovednosť a nech je tiež súčasťou nejakých vlád. Napríklad toto presadzoval Milan Hoďa. Kdežto iní slovenskí politici, najmä Vavroš Robár, ale aj Ivan Dere a ďalší zase presadzovali čo taký najostrejší boj proti tým Hlinkovcom. Ale o tom bude už naša budúca diskusia, kedy Jozef Tiso vystúpi oveľa zretelnejšie a vstúpi takým veľmi výrazným spôsobom do osudu Slovenska. A ja dúfam, že sa na nej uvidíme rovnako o mesiac a že to bude pre vás prínosné. Ja som chcel poďakovať našim dnešným hosťom. Začnem teraz, aby som to vrátil naspäť dámov, Henrieta Moravčíková. Vrelo odporúčam jej knihu, naozaj monografie o Friedrichovi Weinwurmovi je veľmi unikátne dielo a sme radi, že ste takéto niečo vyprodukovali. Takže Henrieta Moravčíková. Trnavskej univerzity z katedry politológie tu bol Tomáš Jahelka, tiež odporúčam. Odporúčam do pozornosti jeho knihu Masarykova filozofia na Slovensku. Tak myslím si, že zaujímavého čítania o tomto období nikdy nie je dosť. No a netreba si nejak extra predstavovať nášho historika Dušana Kováča, ktorý ja osobne, ak niečo určite musíte mať od neho doma, tak sú to dejiny Slovenska, ktoré sú napísané veľmi excelentne. Ďakujem pekne. Ďakujem vám ešte raz a dúfam, že sa tu na priestoroch Slovenského národného divadla vidíme aj o mesiac a ďakujeme samozrejme aj Historickému ústavu SAV a Ústavu pamäti národa za to, že sa spolupodielujú na výrobe týchto diskusných večerov. Pekný večer vám ešte želáme. Ďakujem.